Franky, daj si teraz hlas. Ty. Podľa mňa by ste každý mali dostať kusok lepiacej pásky nás. Som sa počul chvíľku. No, to, daj, lebo aj ja mám pocit, že mám také echo zvláštne. Takže, nie že aby sme mali zvuk veľa ako... Ako sme video.sk. Ja chcem mať dobrý zvuk. Raz, dva, tri. No teraz sa nepočujem. Ani hovno. Ja, počujem sa tak vnútorne. Gabak, počujem lepšie. Raz, kusok. Dva, tri, štyri, päť. Začínam sa počuť. Začínam sa počuť. Áno, už sa trošku počujem. And mohol, no, I Kuba, počujem kokocky, dobre. Raz, dva, tri, štyri, päť, šesť. Hajajaj. Ešte raz? Dobre. A ty tak si u nás tak. Ešte nižšie, kamarát. No, a od toho... I'm high. Toho. Povedz niečo. No. Radšej nie. Ja len spievať nemusím, že? Nie. Zober si pásku. Nie je to vôbec nutné. Dobre, tak čo sme, hej? Tak dáme prvý záverečný, začiatočný ten klik, štik, blik, no, jak sa to povieš? Plech. Tlesk. Tlesk. Au, mal som vlas obrovský v oku. Dobre, Gabko, sprav prosím ťa, ja si vyčistím okuliare. Urob začiatočný tlesk. Tleskneme, hej, o tri tleskneme. Raz, dva, tri. Tlesk! Tleskam sám? Jop. Či kamaráti. A ja som to povedal. Ďakujem veľmi. Mali by ste mať klapku, nie? No, hobby to, toľko, čo by sme mali mať. Príde slečna z STVčky a už vyžaduje klapku, come on. Nestačí, že sme sa exkluzívne rýchlo len kvôli tebe nachystali a naladili za necelú hodinu a pol. Či, vy ste chceli tak skoro? Nikto z nás nechcel tak skoro stávať. Aby ste vedeli, vážení diváci, alebo poslucháči, alebo hoci čo ste, je práve 5 hodín ráno. To by som neprišla tak skoro. Nachádzame sa na utajenej lokácii, ako vždy. U mňa doma v obývačke. Je strašne skoro ráno. Ešte ani vtáčiky nezačali štebotať. Ja som normálne videl holub, ako sa na mňa pozeral vonku, keď som fáčil, že či nesom postihnutý. No a museli sme toto urobiť, aby sme to mohli privítať našu budúcu kamarátku, keďže zatiaľ sme sa videli asi 10 minút iba. O 2 hodiny uvidíme, či kamarátku. No. Uvidíme, no. Áno. A som ktorý... zvedavý, či vyslovíš jej meno správne. Čo? Ja, Marcela Merčiaková. Som si viac menej istý, že to mi Gabo napísal do správy, keď som sa pýtal, ako. Marcela Merčiaková, prosím ťa, vyhľadaj si, uhlási šport. A ja som bol tak gendrovo zmetený, ako som už dlho nebol. Bol som, že wow, my naozaj žijeme naplno rok 2019. A ja som myslel, že Marcela poznám, že fasa chalan. A zrazu... Vieš, ako ťa on volal celý čas, musím sa priznať, lebo ty si môj host, hej, my máme taký akože... Si historicky prvý Gabov host. Áno. My máme takých spoločných hostí, to sú väčšinou, že silné reči a naši kolegovia komici, potom sú Kubovi hostia, to bol napríklad Ujo Dobijáš. Najlepší. A potom som konečne dostal právo vybrať si vlastného hostia a vybral som si teba. Už došli hostia. Nie. Ty si to vlastne marketing. Keď dojdu hostia, tak sama Marec bude mať diel. Keď dojdu hostia naozaj sny, tak zavoláme sama Marca. A vieš, on ťa celý čas volal, lebo netušil, kto si, on je športový antitalent. On... Oj, opatrne. No dobre, jazdil si na doske asi. Mám za sebou 8 rokov tréningu, veľmi... Ja som tak vedel, že toto bude stáť za to. Čo to je? Napísaj ešte. Prečo môj pohár robí? Napísaj ešte, poriadne sa napíj, keď si smedný. Tak. No? Už nie, dole si tam vodu, úplne doplná, úplne. To je pohár, ktorý som dostal niekde a je strašne smiešný, lebo keď ho takto piješ s tou nožičkou dopredu, tak sa tam robí bublinka a osplecha ti to ksik. A aj keď sa ti to stane prvýkrát a povieš si, OK, na toto si dám pozor, tak počas večera minimálne 2-3 krát si nedáš pozor, chytíš, napíš sa a robí ti to tvár. A je to super. Strašne smiešné. Vždy ho rád veľmi používam. Preto mi bol vymenený veľký pohár za toto. Yep. Ďakujem veľmi pekne. Tak. No, ale aby som bol naspäť, ja mám za sebou 8 rokov jedného z najtvrdších tréningov na celom svete. Ja som chodil v Štiavnici do karate pešo. Klubu. Nie, aj pešo, aj do kopca, správne. Ale ja som chodil na karate. Ja som ako malý, som bol trénovaná zbraň. Ja doteraz mám
Brúky z ocele. OK, chod do piče. Ale na karate som chodil. Na karate som chodil 8 rokov a až som plakal, že som tam nechcel chodiť, lebo som objavil skateboarding a potom som začal skateovať. To si a... mal spojiť. Si mal vymyslieť nejaké karate s doskou v ruke. Na fašistov šťavnických. Už je také karate. Hej? Hej, hej, hej. Volá sa, že chytíš skate a ujebeš týpka. Tam nemusíš nič trénovať. Je to veľký skate. No, takže ja som chodil skateovať. Na judo. Rok som chodil na judo. A potom mama ma prihlásila, si to pomýlila so sumom. Ale výborne, ne, ja som to bol v 5. triede na základke. Chodil robiť žinenku. Ne, mne výborne mi išlo judo. Lebo... Chalani, ja teraz ideme na Gabovi robiť kotul. Okay. Výborne mi išlo judo, lebo však to bolo v 5. triede a prestal si 11-ročného chalana, čo mňa prehodí cez rameno. Ja už som mal vtedy 80 kg. Po roku okay. juda ja som mal čierny pás, všetci ostatní mali pruh. Výborné judo. Okay. Neskutočne dobrá vec. Ty si chodila na nejaký bojový šport? Nie? Ale chvála Bohu, nie. Ale vyzeráš úplne bojovo športovo. Preto som ja tak začal. Čo znamená bojovo športovo? Máš pandu na tričku? Neviem, sú ľudia, ktorí vidíš, že robia bojový šport. Majú také... Tak potom nevieš, ako vyzerajú ľudia, ktorí robia bojový šport. Nie, väčšinou majú fakt, že nemusia, majú správne držanie tela. Majú... Ani to nemám. Fakt? Tak oproti nám dvom. Takže... sa držíš celkom dobre. Bola by na čase konečne prezradiť tvoje meno, takže dneska prišla... Marcela Merčiaková! Nemáme konfety. Tak keď ste s Kristinou riešili, že kde sa narodila počas celého dielu, tak bude moje meno, hej? Áno. Topik. Dobre. Budeme ťa volať zatiaľ Ľubka, alebo Ľubka? Ja som z Bratislavy, asi na ľu nepotrpím. Aha, dobre. Takže Ľubka. Aha, tam je ten rozdiel. Hej, keď si Bratislavy, si Ľubka. Máš... Ľubica. Ľubica. Som Ľubica. Ľubica. A keď ti niekde napíšu, že Ľubica. Páči sa ti viac, alebo menej? Ale veľmi je to pekné to, ľu. Len tak mne to robí. Ja sa na to musím sústrediť, aby som to povedala. Jaj. Tak, no. A v občianskom máš čo? Normálne, ľu. Ľu? No. Hej, a to a neexistuje aj v kalendári, ľu? Dobre, okej. Okay. A je tam meké či tvrdé? A je Ľuboš či Ľuboš? Ľuboš. Všade meké. Aj Ľubomír, aj všetko. Fakt? To len my sme... To len my tak przníme slovenčinu. Hej, sme stratili úplne. A nie, tak ja som zo Šťavnice, u nás tiež je tvrdo sa hovorí. Ľubo sa hovorí. Aj Lad. No tak jasné. Na strednom Slovensku sa meko hovorí. Pohli sa Lady. Bystrica zvolen, hej, ale Šťavnica nie, my sme mali strašne veľa Nemčúrov. U nás je aj strašne veľa takých zlatých nemeckých slovíček z minulosti. Hocker League a všetky takéto veci. Birhund. Ešte Birhund? Tak v Šťavnici sa povie brinzová natierka. 20 minút vedľa vo zvolenie. To ťa ovca mi dala brinzovú natierku, chaľani. Vyjdeš hore do kopca a tam bol ešte Javičo. Birhund! Tak to u nás je. U vás ako povie brinzová natierka? Brinzová natierka, bohužiaľ. U nás povie brinzová pomazánka dokonca v Tatrách, ale či som počul, že šmírkas. To znie ako nejaký nástroj na niečo. Hej, na čo hra? Na šmírkas. No. 15 rokov na šmírkas chodím. Že ja som prvý šmírkas vo Viedenskej symfónii. Ou, brutálne. Príjmaš? Šmírkas príjmaš? Hej. Ja som si sa tým vyťahol preto, lebo taká jedna sú majstrovstvá. Teda budú v čase, keď to točíme. Čom? Ale tento diel pôjde, to je z majstrovstva. Ty si to vlastne náš marketing a product placement, vieš? V hokeji. Taká. V ľadovom. Palica. Mm-hmm. Gumený taký krúžok na lade. To sa mi páči viac ako futbal. 5 chlapov naháňa. Páči sa mi viac hokej ako futbal. Futbal je strašné. A ak toto počúvaš nejaký futbalista, tak si uvedom pravdu, je mi to jedno. Je to pusy šport. Futbal je pusy šport. Je. To americký hokej futbal má tvrdí chlapi, ktorí majú tie dresy a buchnú sa. A keď majú problémy, tak si nechajú tam tú jedovú ihlu a keď ho buchne, tak mu to pichne do kože. Videli ste ten diel detektívky? Nie? Ani to ja. To je strašne známa vec, to bol buď Monk, alebo jeden z týchto. Čo ja mám rád? Že postihnutý, ale super múdry. No. Ja sa s ním identifikujem, neviem prečo. A že mal hokejista, mal ihlu s takou malou ampulinkou, mu niekto zabudoval do výstroja a keď dostal bodiček,
tak mu to pichlo ten jed a spôsobilo mu to zástavu srdca, až zomrel ako keby na tréningu a nikto to neupodozrieval, že by to mohla byť vražda. Oni potom zistili, že je to vražda. A bolo to, že tá, vražda v hokeji. To musel mať ale dobrú ihlu. Čo? No, aby prerazil hokejistickú výstroj však. A nie, on to mal pod ňou, akože v nej zabudované, že tá výstroj zatlačila a mu to pichlo do pleca. Ja som myslel, že ten druhý hokejista, ako si to pochopila ty? No ja som tiež myslela, že druhého druhý mal, tak nie? Chce zraniť. A pichol nie, toho. Tomu, čo ho chceli zavraždiť, mu implantovali malú ihlu s malou ampulkou do výstroja a keď najbližšie dostal šajbu, tak mu to proste pichlo. Mal by si pozerať asi kvalitnejšie filmy a seriály. Alebo hokej. Nepoznám kvalitnejšiu produkciu, ako bola táto. Možno Pán zverov. Tam sú živé fredky dve. Podo a podo. Čo si? On dokáže sa s nimi baviť ako s kamarátmi. On robí a dve fredky malé. Aj ona má aj takú čiernu čo mačku to veľkú. Jaguára, či čo to bolo? To neviem. A hej, mal nejakú mačku. Áno, hej. Mal takú veľkú. My sme veľmi radi, že tu vlastne s nami sedíš po tom, čo si sa odmietala približiť viac ako na 70 metrov ku Kubovým zvieratám. No. To si mal spomenúť, že máme pavúka na natáčaní. Mne to ani nenapadlo. Teda jedného pavúka. To je také bežné. Keď niekam ideš, očakávaš, že tam je pavúk a škorpión. Ja som si už zvykol. Ja som s tým tiež mal problém. A mne sa stále páči, ako sa doteraz stále bavíme, že tu iba jeden pavúk a iba jeden škorpión. Áno, je tu iba jeden. Ak to má mať dve hodiny, tak je tu jeden. Jo. Áno, je zavretý. Je zavretý. Papal. Papal dneska už trikrát. Včera nechcel vôbec papať. Tak som mu chodil s tým cvrčkom, ty vole. To bola moja najlepšia babkoherecká robota za dlhú dobu. Ja som animoval. Skoro som zvuky robil. A pavúk iba, že nechaj ma. Tak to si mal cvrlikať. Čak som cvrlikal. Ukáž, ako cvrlikáš. Z telefónu som pustil. Dubbing. Dubbing cvrlikáš. Je to na playback. Nech ma full, nech ma barokový zážitok. Failer, nech ma všetko. Jak tublatanka na Slovanie, ty kokos úplne, že. Failový playback. To bola tanka, oni spievali a vlastne nespievali? Správne som to pochopil. Ty si tam bola? Nie. Nie? Tak ja som tak čakal, že ty hokej sa dostaneš na. Aha, to nebol hokej. Ale ja nemám rada Slovan, už od malička, takže. Bratislavčanka a nemá rada Slovan, ani hokejový, či iba futbalový? Hokejový mi je v princípe ukradnutý, ale futbalový nie. Ja som roky fandila Petržalke, takže. Artmedia, pamätám. Na to sme trochu citliví, na to Slovenie. Prečo? Ale. Lebo to znie ako firma. Majiteľia, tak, presne tak. Firma na billboardy, Artmedia. Ale tak pod týmto názvom sa predsa Petržalka prebojovala v Lige majstrov. No veď áno, tak ale pre nás fanúšikov to bola CHS Petržalka. Aha, čiže žiadna Artmedia. Ty si Petržalčanka? Ja som z Ružinova. Ja keď som prišiel do Bratislavy, tak s Mišom Jasaňom sme sa rozhodli teda, že by sme mali sfandiť nejakému futbalu. Tak ale teraz, že Slovanu z princípu nie. Ešte tu bol, myslím, že Inter vtedy. Uh-huh. A ešte, to už je dávno. No, no veľmi dávno. A Petržalka akurát tedy končila, myslím. Tak sme sa rozhodli teda, že budeme fandiť Sencu. Ale nikdy sme tam na futbal neboli, lebo sa nám nechcelo. Ale potom v Dubravke, Dubravka hrala nejakú štvrtú lígu futbalovú alebo čo, a po celých internátoch boli vyvešané plagáty, že príďte v nedeľu o 12:00 na futbal, pivo zdarma. Vedia, ako sa hej, normálne mali, že potrebovali fanúšikov, tak rozvešali po celých intrakoch, tak sme boli normálne, že dvakrát s chalanmi, ale bolo, že jedno pivo zdarma. Ale to je dobrý marketingový nástroj, Petržalka, keď sa zviechala, keď sme boli v nejakej tretej, štvrtej, tak oni mali zase nejaký domáci malý pivovar a veľmi dobre bolo to pivo. A tiež kvôli tomu tam chodili ľudia. Takže 2G zadarma. A by to bavilo. Z Petržalky, že povedal do Petržalky, tam chalan Mikina, vieš, kapuca, prišiel na futbal, hej, tu máš zadarma. Som prekvapený, že Bratislava má viacej ako jeden futbalový ten krúžok. Mala. Krúžok. Má, už sme v druhej lige. Čo? To, Petržalka? No. Jaj? Sa pekne štveráme. A tam sa nerozpadol ten štadión? No však to Kmotrik zbúral, ale už máme postavený nový. Aha. Pekný. No to mi musíš ty vysvetliť, vieš. Ja som chodil maximálne tak na 5. okresnú triedu Tatranská Lomnica versus Lendak, vieš, keď sme boli mali. Čiže toto bude také športové vzdelávanie. Áno, a teda jeho vlastne, aspoň ten hokej. Ja rastiem, ja normálne cítim, ako rastiem. Bratislava má viacej športových, futbalových krúžkov, klubov, ako len jeden. A však ich musí mať veľmi veľa, veď to musí byť také, že len jeden, ten, čo hrá na tom, čo sa to volá, to tehelné pole. To? To teraz postavili, nové. No.
To tam hrali jeden zápas, no. Hej, zatiaľ tam hrali jeden zápas. A vlastne pravda, ja som tam chodil na Bošák. S kým hrali? S Trnavou? S Trnavou. Aj sa spievalo, že jebať Trnavu. To sa spieva vždy. Kurvu, jebať. To je jediná pesnička, čo viem. A ešte viem také, že... Robí? Ako sa to Trnava cíti potom? Tak ako sa má. Odkričí to isté len svoju verziu. Hej, oni kričia si nejaké nadávky na Slovan. Mm. Dojebal som Slovan. A tam Trnavaci neboli hlavne v tomto prípade. Nedostali a nikdy sa? Nikto neurobil aspoň nejaký že pokus byť že rozumný, že jebať Trnavu a Trnava naspäť. Jebať nás, lebo Bratislavu jebať nikto nechce, lebo je čo? Štareda! Štareda! Áno, tak sa to tam robí. Aha, okej. Okay. No ale tak ja ešte tak poviem, že Trnava je malý Rím, sama kurva, samý Kmin. Radšej jebať Žihlave, ako hrávať v Trnave. Hej, no sa také kričí. Vec. Má to niečo spoločné s tým, že tých ľudí tam dostane oné pivo zadarmo na štvorkovom plagáte? To je ten kolobek, no. Vo Bordarte, vole. Fuck me. Prečo sú takí hlúpi títo ľudia? Sorry, mrzí ma. Viem, že máte obidvaja blízko veľmi k týmto ľuďom, ale a prečo sú títo ľudia takí hlúpi? Tak je to zábava ľudová. Je to, má, čo je... Podľa mňa, akože takéto, že hokej, futbal a tak, to je novodobá obnož gladiatorských zápasov, vieš, že... Nie, to je UFCčko. No, ale to je same shit, skrátka, máš tam veľké koloseum, kde sedia ľudia a dolu sa už ľudia nezabíjajú sekerami, ale naháňajú loptu. Ono to je krásny moment, pretože tam sa môžu tu ľudia vybúriť. Áno. Presne na tej Petržalke som poznala ľudí, ktorí proste prišli tam, úplne sa vykričali, vybláznili, prišli domov a vzorný otec rodiny, nedelný obed, lebo my sme vždy hrávali 10:30. A proste bol týždeň úplne kľudný. Ženu, alebo že my sme nehrali už týždeň. Marta, poď sem! Vydusil v sebe tie emócie, tak to ich dával pekne veľmi. Hej, to je presne, že futbal je hra, kde 60 tisíc chudákov kričí na 11 milionárov. Behaj, ty kokot! No to je presne ho tam. No hej, ale prečo musíš tamto ty koko dávať? Toto nechápem. Prečo automaticky, keď sa rieši toto, tak sú úplne iné štandardy. Čo sa týka agresie, úplne iné. Kebyže na ulici sa s niekým strkáš, tak normálne sa zastavia babky, že ale prestaňte, nebyte sa tu chalani, a hoci čo? Pekne zahrajte. Hej, hej. Na zastávke, čo si postihnutý, tam choď piť. Do podchodu, nech to nikto nevidí. Ale tu je ten level agresie úplne bezproblémový štandard, strkajú sa tam medzi sebou tí, čo sú spolu v krúžku, tí, čo sú v protikrúžku, tak tam už si lakeť volí. Bela sa šlachta, krúžok. Hey, ja vediem si... taký krúžok, Bela sa šlachta sa volá, my s chalanmi sa stretávame pravidelne. Taký milý neškodný krúžok. No, že pre proste, deti. Hej, pozrieš sa, tam chlebu si tým one na tágo, Hanky volí, tak to ale robí, že okej. Okay. A potom úplne iné je tam nadávanie. Na ulici, keď, alebo vieš čo, hlučnosť je úplne niekde inde. Je to zvláštne. V bojových športoch to není. Keď som chodil na súťaže karate, nikdy to nebolo. Že náš karate krúžok... Išiel byť druhý karate krúžok. Ale druhý... Šťavnica mala viac karate krúžkov. Šťavnica mala. Oni mala horný a dolný koniec. Nebrachu. Každá, ako keby škola, mala normálne... Všade, kde bola nejaká telocvičná, tak zrazu, pup, sa neobjavil ďalší karate krúžok. Kde si chodila do škôlky? Túto kúsok. Fakt? Mm-hmm. Keďže sme na utajnej lokalite, tak... Ja, môžeš prezradiť, akože ľudia už tak tušia, že sa pohybujeme niekde okolo autobusovej stanice. Nie, nechaj ich. Ja chcem, aby ohľadom tohto boli ľudia čo najviac zmetení. Aby nevedeli, kedy točíme, ako točíme, ako vôbec máme systém natáčania. Nech sú úplne zmetení a čo sa mňa týka, každý jeden diel sa natáča na inom byte. Hej, my to nosíme. Pavúky idú same. Vždy u hostia. No nie, pavúky nosia stôl. Hej. Štyri pavúky, chalani. Jednotné číslo. Áno, jeden, on je silák. Kúsok. No ale kde si sa narodila, to je dôležitejšie. Ja áno, vlastne, lebo to by sme úplne vymazali diel z Kristýna. Ale my naňho nadviažeme, lebo v tej istej nemocnici. Hej, na Zochovej? Mm-hmm. Fakt? Hej, hej. To je tu nejaký bratislavský štandard? No vtedy asi bol, no. Aj, aj. Bratislavský štandard, tak ako futbalový klub Petržalky. Druhá liga. Máme, je ich viacej? Je viac ako Petržalka? No je viacej tých klubov. Nič nie je viac ako Petržalka. Ale presne tak, ja akože tiež si myslím. Toho. Až tá história je hodne dlhá. Yep. A to bolo vlastne sídliskové mužstvo.
Nehovor. To tak zoberieme, nie? Však to bola dedina pri Bratislave a potom to je sídlisko no. bratislavské, čiže však to podľa mňa taký ten Glasgow Rangers, či koho oni vtedy porazili, že Petržalka, ale to, kde to je, to matky, no neviem, na mape Celtic, nikde. Glasgow, ten druhý Celtic. Celtic, Glasgow, no dobre, okej. Okay. Prepač, Glasgow... bolo to hrozne dávno. Máme Glasgow má dva krúžky. To každé mesto, prečo sa nevedia oni uspokojiť s jedným? To čo... je práve tá rivalita. To nie je rivalita, to je 11, 12 fela, ktorí sa Londýny dostanú. A to Londýny má ešte viac. A potom je ďalších 12 fela, ktorí sú bad hurt. Že mňa nevybrali, chalani. Založme si svoje. Hej. Založme si svoje a budeme with proti Blackjack ním bojovať. Hej. Na Zochovej. Áno, na Zochovej. Už neexistujúcej. Áno. To sme zistili, lebo my tam máme školu a nikdy sme tam poradili. No. Nevideli. A škôlka teda tuto niekde. Mm-hmm. A už si v škôlke inklinovala k športu? Či... Akože novinár, či nie? Toto ešte no bolo však, ďaleko. Podľa mňa tam musí byť nejaký prienik, nie? Akože... Prienik bol ten, že som to od malička pozerala. Lebo otco bol do toho maník. A čo pozeralo to? Všetko. My sme od lyžovania skokov, Formuly 1, futbal, hokej, všetko. Lyžovanie skokov? Lyžovanie skokov. Wow! Skokov na lyžiach. Lyžovanie skokov. Skokov. Hore chlap v tom onom, v tom, vieš čo ho pustí von? Tuto také zrkadielko, vieš, helma vierm. OK, 3, 2, 1. Tink! Normálne. Ale... A budem mať zastávky, musí mať v polke zastávky. Musí mať na ďalšiu, lebo potom normálne, hej. Zrazu, to je najväčšie nebezpečenstvo, že sa s niekým zakeca. Skoksovaný sa zakeca s niekým. Ale tak som ono, vieš, o to lyžiarky mám takto. Preto majú najhorší čas. Preto to musí byť no. zjazdové. No, tak to bolo moje detstvo teda. Lyžovanie skokov. A on vždy, keď skončí lyžovanie skokov, tak vždy moderátor hovorí, o, to bola jízda. A on vždy, že, pu, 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 pu. Ale mali by mať asi všetci rovnakého dílera. Áno, by to bolo fér. Hej, no jasné, vieš, že... To je jediné miesto, kde, či je dosť snehu, má úplne iný význam. Úplne iný význam, keď sa pýtajú, že ja budú, lebo bude dosť snehu. A že jop, jo. A Ďuro hore, skože nám kabaťu. Tam Ďuro má snehové dielo. Ježiš, to je bolo brutálne. Pozreli by sme si. No, čiže tvoj otec pozrel lyžovanie skokov, čo je úplne najzaujímavejší šport, aký som počul za dlhú dobu. Sorry, tati. Oproti tomu skateboardovanie na marihuane. Všemi. Ja sa dosmejem. Položím ďalšiu otázku. Čiže vlastne v školke ťa nadopovali športom a láskou k športu. Áno, nadopovali no. by som asi nemal používať, čo sa týka športu. No a potom teda základnú školu? Základnú školu Košická a potom... Košická? To je... Tam chodím do Krčmy. Tiež relatívne v okolí. Tam je základná škola? No. Kde? No, neviem, kam chodíš do Krčmy. Do Krakovian. Ja som veľmi rád, že nechodíš... S tvojou sestrou. Som veľmi rád, že nechodíš do školy na Košickú stále. Strašne divné. Ja už viem! Tam je tak úplne na konci. No tam je také moderné, ono teraz je to už gymnázium Jura Hronca, a tam je taký aj moderný... bežeckú dráhu a, majú no, predtým no, takú vyasfaltovanú, no. vyumelo trávnikovanú. Strašne no, veľa ľudí má gymnázium Juraja Hronca. No, ale ja nemám, ja mám gymnázium Metodova potom, tam som iba 4 roky som sa zdržala. Mali sme tu niekoho, kto nemal gymnázium? Myslím, že všetci naši hostia doteraz mali gymnázium. A ty máš? Ja mám. Ja som stihol 8-ročné gymnázium len na 4 roky a potom som išiel na ty by si už mohol zapamätať, že mám strednú priemyselnú školu Banickú v Spiskej Novej Vsi v odbore geodézia, kartografia a kataster. Sa moje gymnázium nechytá. Som zememerač vyučený. Viem ti mapu vedel som ti mapu nakresliť. No to je o to. Ale ten na to má vysokú školu. Hej? Mm-hmm. Fakt? Zeme merať. Ja no. som, mama hrozne chcela, aby som šiel merať zem ďalej. Ale ja by som podľa mňa robil také, vieš, keďže typek hodí oštep, aj by som tam už stál. Že... Zdialenosť. Nie, mama hrozne chcela, ale ja som odišiel študovať. Žurnalistiku ináč. Lebo no. ma nezobrali na VŠMU, tak som bol rok v Ružomberku na Katolíckej univerzite. Na žurnalistike. Mm-hmm. A kedy, a to už a na základnej škole, či až na gymnáziu ťa už začalo ťahať týmto smerom, že športovať asi neviem, ale písať by som o tom mohla. Ja som sa aj tvarila, že športujem. Ja som tancovala dlho, ak to berete ako šport. Športový tanec? Alebo... Nie, všetko. Všetko možné.
od baletu až po hip-hop. Fakt? Som končila, no. 13 rokov. Odkedy? Asi od 3, od 4. Fakt? Začínala si čím? Baletom, základná umelecká škola, no, tak všetko tam bolo od ľudovej až po balet, tak, no. Že tanec zúšky. Na zúške. Tam chodil, dá sa tanec na zúške? My sme to nemali. Mm-hmm. My sme mali, že LDO, že divadelný, prednesacký. A Bratislava. No, my sme toto mali viac. Boržuji, pod jednou strechou. Vieš, vedľa flauta, vedľa klavíra. A vy ste tancovali, ako oni pískali, hej, vedľa flauta. Oni hrali, my sme tancovali. Tak to musí sa pekne na piču. Že chalan vedľa, vieš, 2 hodiny cvičí stupnicu a ty musíš tancovať na to. To je základné pozitávne. Ja som, balet bol v pohode, ale ja nemám rád napríklad hip-hopový tanec a nemám rád ani hip-hopových tanečníkov. Je to ako keby, a teraz na to mrzí, ale je to proti úplne všetkému, v čo naozaj verím, že by mal človek byť. Je to len fyzická póza. Vidíš rozhovor s hip-hopermi alebo s Citrónom a s týmito. A minule som videl Pastels, či jak sa volajú, no títo felas proste. Lebo čau! My ťa pozývame. No však dobrá, to je ten štýl, ktorý to musíš prezentovať, lebo na to tí pubertiaci letia. Presne na túto prezentáciu, čo keby im to tam pekne distingovane vysvetlili, poďte k nám tancovať. Flauta do pozadia. Ale celkovo. Tak presne som vyrastala flauta v pozadí. Ale celkovo tanec je len, doslova, je to pozorina. To je, robíš fyzické pózy. Tak to môžeš povedať o športovcovi. Nie, on beha na čas, alebo tak. Alebo chodí, sa fyzicky čomu som nikdy nerozumel. Robíš pózy. Tanec nie je o tom, že si iba poza. Toto je nadlho. To je robot. To nám 2 hodiny nestačia. Máme čas? Pôjde. Nie, ale akože úplne naozaj. Lock. Tak to pozeraš zlých tanečníkov. Pozeral som aj takých, že majstrovstvá Európy v tomto a všetko. Pozovanie. Akože, hej, a v pozovanie. Je to proste pozerstvo. Stále sa vyzeráš cool. Stále toto. A pritom je to proste pičovina. Nie. Je to len fyzický výzor, čistý. Môžem odísť? Nie, máš sa brániť. Brán sa. Neodozdávaš žiadny paper, nič nehovoríš, nemusíš dokázať nič iné, iba vyzerať. To je ako modelka, ktorá chodí. A len chodí. Ešte vyzerá. No hej, ale nie je to naučené, je to prázdne, je to strašne prázdne. No poď, ideš do ňoho. Ale to je blbosť, ja sa neho proti tomu ako brániť, lebo hovorí blbosť. To sa nemáš ako brániť, lebo ja hovorím blbosť. No tak to lebo to je proste, to je úplne krásne ovládanie tela, kde máš proste milión spôsobov, ako sa môžeš vyjadrovať presne už od toho baletu, až po dobre, tak kašľať na hip-hop, tak čokoľvek iné. Ale proste na balet tiež chodím, keď náhodou, tak kvôli hudbe. Kvôli hudbe, že niekto napísal strašne dobrú hudbu pomocou svojej mega mentálnej sily. No tak to je potom tvoj problém, že máš nejaký problém s tancom. Má, hej. Hej, má. Už to vysvetloval. Príde mi to tak. Ja mám zase tanec veľmi rád. No hej, ale aj keď sú veci, ktorým nerozumiem, napríklad také, že divadelné predstavenia v modernom tanci sú niečo, čo... Scénické tance sú ťažké na pochopenie, aj to som tancovala. A tam mám kamošov, to napríklad chápem, lebo sa snažia niečo povedať. A majú za tým, aj keď je hlúposti, vieš, že tu som sa hodil na zem a vyjadrovalo to, ako zničíme planetu a to víš, jo. Ale aspoň je za tým snaha a múdrosť a rozmýšľanie a niečo. Alebo minimálne teda hodiny a hodiny rozmýšľania a ospravedlňovania a všetko toto. Ale títo fellas, čo sorry, proste ste nepochopili. Si chytí bradu, urobi toto. Ale však dobrá, tanec není iba hip-hop. No nie, preto hovorím, že o títo hip-hop tanečníci. Ja, jazz ballet a všetky tieto brutálne limona, okej, to je posilovne, okej, fuck it. Ale títo fellas, Pastels a jak sa volajú ešte tí ďalší kadejaký? Ja netuším. Laci Strike Dance Academy. Ja som tancovala. Hej. Ty poznáš Citrona? Čiže to on je šteniatko asi. Citrón, hokejového a volejbalového Citrona poznám, dobre, ale... Aha, dobre, na Citrona nepoznáš. Asi nie. Inaký volejbalový Citron? Tiež je to volejbalový. Kapitán Nitry. Hej. Peter Kašper. Sa volá Citron. Čak, ho voláme, teda volajú kamaráti. Keby ste nevedeli, citrón je také žlté ovocie. No. Citrón je veľmi rozšírená prezivka v tomto prípade. Evidentne je strašne veľa lúžov, čo majú len jeden semeník.
Myslím, že je to tým. Preto sa každý jeden z nich... Ale zase vo volejbale to môže byť výhoda, máš lepší výskok. Čo? No mať jeden semeník. Aj ten menej pleská ostiehnička. Že vyskočíš na smeč a není to... Ale je to len, že... Tak vám dám tip na najbližších hostí. Máme veľmi milých niektorých volejbalistov, alebo volejbalistku vám nejakú dohodím a... To bol aký pán. Dohodím vám volejbalistku. Wow. Ale zase tam nezistíte túto problematiku, takže ostaneme no, pri volejbalistovi. No veď potrebujeme. A myslíš, že aj hokejový citrón to tak má? Čo? No, s tým, že ho to neplie. Ale tam je to vlastne jedno, tam máš suspenzor. No volejbala nemáš suspenzor. Toto ma zaujíma. Máš suspenzor? K tomuto sa asi nebudem veľmi vedieť vyjadriť, obávam sa. Podľa mňa vieš určite o suspenzor. Existuje ženský suspenzor? Pochybujem, neviem. Niečo ako taký ten stredoveký... Pás súdnosti? Pás súdnosti, proste oceľová kokotina, tak to obrovské. Na zámok. Lebo napríklad suspenzor není až tak funkčný. Ja som si raz zo srandy dal suspenzor a povedal kamarátov. Som... Kamarátov. Povedal som, že... Neviem, niekde v obchode to bolo, ty vole, alebo taj... Aha. A, nie, niekde sme boli. Prečo nechcem počuť tento príbeh? Nie, niekde v nejakej šatni sme boli a ja som, že mal som trenky a na tie trenky som si dal suspenzor. Nie, napíšu lekárovno, na trenky. A povedal som chalanovi, že nech proste, že ma udrie do vec a tak to ma udrel a bolo to hrozné. To vôbec nechránilo nič, s ničím. Vôbec tak ale tých vrstiev je tam viacej, čo máme tí hokejisti. Máš viac suspenzorových vrstiev? No nie, tak ale tak nie je to, že suspenzor na to malé trenočky. Hej, on má ešte tie kruťasy, také tie. Chráničové viacej. OK. Si videla niekedy. A tak zase ako, že nevrhajú sa asi týmito partiami do strely. Cieľene. Joj, tam asi nemáš veľmi na výber, čím sa do tej strely vrháš. Tak, no ale... Tam sa skrátka vrhneš a áno, modlíš sa. Ale... Máš na nejaký pod seba záchovy, alebo... Vieš, odče nám za 3 potomstva. Sekundy povedať a skrátka ideš v tom momente, vieš. Fúha, au. Na teraz napadlo, že suspenzor... To je suspense, je akože zavesenie, nie? Tak, suspense, nie? Ja, že chráni tvoje zavesenie? Hej, že chráni to, že vlastne teraz ma napoval, že okej, že to nevisí, ale že ten suspenzor urobí to, že ti to takto. Neviem, ty si mal suspenzor na A nefungoval vôbec. Nesuspenzoval nič. Týpek mohol robiť, že takto som tam mohol zamierať, ty vole, v tej šatne. Čiže volejbalistu, hokejistu sem pošlem ďalej. A ešte aj niekoho so suspenzorom hlavne. Ja tu nechcem obrovských športovcov v tomto byte. Zostaj mať žena nejaké nápady. Určite ne. Tuto musí byť úplne iné mojo. Tuto je mojo malých, nudných, škaredých ľudí, ktorí sú otravení životom. Preto Gabo sa môže ísť. Hej, no. Ďakujem za pozvanie. Franky splňa skoro každú z tých kategórií dvakrát. No a robila si nejaký, akože dobre, tanec beriem, ja milujem tanec, ale nejaký šport, taký, že šport? Chodila viac som šport? Na plávanie dlho. Ja chodím. A potom som sa dostala do fázy, že ničí to vlasy, tak tam nebudem chodiť. Chlorová voda ničí vlasy. No. Okej. Okay. Potom už prídu proste vystúdajú tie priority. No, ja, nie je to niečo, čo by ti rástlo celý život. A nie je to úplne lacné si ich dať nastreliť, takže... Hej, hovorte mi o tom ešte chvíľku, ja vám porozprávam o tom, ako má človek jedný vlasy a čo to stojí si ich nastreliť. Ako sa necháš nastreliť vlasy? Že ti chytia kus vlasov, nastrelal ich a ostatným povedia, že a keď vy nebudete rásť, strelím aj vás! Nie, a ostatné, že nie, my budeme rásť, len nás nestrel. Vždy som si to tak prepravil. V tých gangsta barbershopoch, vieš? Chalani, on je brutálny. Zbritval. Potetovaný, vole, jak sarkofág. Presne ten, že ja by som chcel nastreliť ofinu. Okej. A vy ostatní, pokiaľ nebudete raz. Mne by to už ale asi nemal kde demonštrovať. Akože, takže to asi neúplne nefunguje. Že celkovo. Možno tak na brade by mohol ešte. A plávanie, ešte niečo? Ja počakám nejaký kolektívny šport. Nejaký kolektívny šport. Ako ja som skúšala ten volejbal, ale... Ale plávanie kolektívny šport? Ani nie. Vieš, čo základ kolektívneho športu? To robí viac ľudí naraz. No? Akože no. Za jeden tým. No. A kedy si bola sama na plavárni na posledný? Ale však to pláveš proti ostatným. Tak to není štafeta. Občas proti, občas spolu, podľa toho, aký máte rytmus. Koľká sa dohodnete, môžete do kruhu plávať bazéne. A to není... Ja, akože, není tímové plávanie. Musí byť tímové plávanie. Štafeta plávacia. No štafeta, je? No. OK. Alebo synchronizované plávanie potom máš aj v skupinke. To sú akvabély, nie? No. To je, že
Robíme pózy. Pózy, to je hypo pod vodou. Vo vode. Robíme pózy vo vode. Hypo pod vodou. Aha, takto vyzerám, keď skrčím jednu nohu a dám sa naopak. My sme pozeri, ale hambíme sa, tak to robíme pod vodou. Maximálne nohu vám ukážem. Nie, my sme pozeri a vôbec nevážime vlasy. To je ich odkaz. Oni sú pedrsní. Oni sú žádanky. Dajú dole tú čapicu, vieš. Všetky vlasy zidú snou. Existuje, no. A potom ešte vodné polo. Vodné polo, ja som poznal chalana, čo hral. To je veľmi estetický polo. Šport. V čom? Ja som v živote vodné polo nevidel. Zo ženského pohľadu je to veľmi estetický je ako, šport, kým nás veľa kaču do vody. Nahých chlapov, hej? No nie, oni sú brutálni, tí fellas. To je jeden z najťažších športov. Hej, sú to všetko vysekaný. Tak len si vezmi, že počas toho zápasu ty nedočiahneš vôbec na dno. To je proste strašne hlboký bazén. To a oni celý čas šlapú vodu, no. Tak teraz si mi akože úplne, že vymazala všetko. Čo si myslíš, že oni stoja? Tak ja som myslel, že to je nejaký taký bazénik, že potecký, vieš. A potom, čo tam prídu akvabely a rozjebe si hlavu, keď si... Že oni vlastne tie stojky robia na rukách odno. Chceli sme urobiť hlbšie predstavenie, ale nemôžeme ísť do hĺbky, máme len 1,20 m bazén, prepáč. Babi, dneska to bolo také plitké, nechcem vám nič hovoriť, ale... A nemáme zase toľko bazénov na Slovensku, aby sme mali jeden pre akvabely, jeden pre... To je pravda, hej. To ma prekvapilo, aj keď som bol teraz v Amerike, že vlastne tam skoro vo všetkých mestách je NBA-ka a NHL-ka sa hrá na tom istom štadióne. Hm. Že Maple Leafs majú ten istý... Neboj, on je ňuňi. Akože NHL a NBA sa hrá na tom istom? Na tom istom štadióne, hej. Oni normálne za 4 hodiny vedia z hokejového koziska urobiť basketbalovú dlážku a hrá sa tam keby basket. Keby, že to neurobia, nebolo by to mega smiešné. 12 černochov, vole, v Nike. Ježiš, zima, Daj sem bundu. Daj sem driblo, ja ale krásne. Konec, vieš, ak by išiel hore, on je market share zimných vecí od Nike. Jasné. Bum, v tom momente. Všetci vo fanshope, vieš. Každý. Čo tu máme? Daj to sem. Máme iba šiltovky, si debil, nejakú šanku štrikovanú, alebo čo? To som zažila, keď som bola v Mníchove na futbale. Sorry, bola som aj na futbale. A tam v tej Bayern... Však Mníchov, to sú Nemci, nie? Tam určite no. To nebude agresívne. Bayern München. Bayern hral s Neapolom a tam bola strašná zima. A tam si všetci tí fanúšikovia Neapola nakúpili všetky veci, ktoré boli vo fanshope. Aj keď to bolo všetko Bayern, tak tí boli úplne... Zrazu 60 tisíc ľudí fandilo iba Bayernu, čo bolo akože príjemné, ale... Ja si pamätám, presne takto sme boli na hokeji, keď sme boli prvýkrát v Chicagu, tak s Mišom Satmarim a s Luizou sme boli na Blackhawks versus Penguins. Ono bol ten film... Black Hawk Down? Toto bol skôr Penguins Down, lebo dostali 10-1. Dokonca aj Pánik dal gól, to bol tak zlý hokej. A Mišo sa... Hej. Vážme si všetkých desiatich, ktorí tam ešte ostali, to je pravda. Koľko má rokov Pánik? 27, 28. To už bude celkom pán. Toto je ináč tvoja povinnosť vedieť takéto veci? Nie, ale viem, že je cirka môj ročník. Ale tak akože, áno, mohla by sa mať prehľad v tom, koľko majú rokov. To je pravda. Ale presne dátum narodenia veľmi. Ja som vždycky chcel robiť komentátora tých zápasov, ale potom som si uvedomil, že som hrozne lenivý učiť sa zostavy. Čísla, že kto to čo je. Čo zostavíš, však počasie musíš vedieť štýl hry, nebudeš stále pozerať, že čo 48, to je ten a ten. No jasné, hej, no. Celkom preceňuješ Gabovu. Tak už napríklad... preto to asi nerobí, nie? Gabo len potrebuje základný level a tam ostaneme. Po prácke zostavy som túto sezónu vedel. Do polovice sezóny, kým s nimi nezačali šachovať, lebo prestali hrať. Tak už sme to také, ale Svitana s Bondrom, viem, že tam sú v jednom útoku, hej, a takto, akože toto mi už celkom, že ide. Bondra? Hra na Slovensku? David Bondra. Taký menší Bondra. Syn, hej. Za Poprad. A to asi bol hovorí. Peter Bondra bol to. Áno. Naozajstný Bondra. Áno. Toto je nejaký shitty Bondra, hej. To je dobrý bude, Bondra. Bude veľký Bondra. Bude Bondra. Zatiaľ je to bude Bondra. Je, dlho to bol náš najlepší strelec. Potom mu prestalo ísť, ale teraz mu už trošku zase ide. Aj keď teraz nedal gól do prázdnej v poslednom zápase s Košicami, čo bolo mi zaujímavé. Čím som zase prezradil, kedy to asi točíme. Je. Točíme to včera. Buďte zmetení. Na 7 rôznych miestach. Jedna epizóda. Ja som ťa tam vlastne videl prvýkrát, to si pamätám, že som si zapol nejaký prenos STVčky, keď hral Poprad a zrazu, že wow, že aha, už odkedy tam majú ženu. A ešte je to aj ide celkom. Podľa mňa nie si najlepšia. Nie, si ďaleka prvá žena. Hej? Mm-hmm. Fakt? Mm-hmm. Tak si prvá, ktorú som si všimol. No. Kde? V športe. Všeobecne. Všeobecne.
Určite Moravcová, či čo? Moderátorka. Ty sa na chvíľu vypol teraz, hej, bola športová debata. Bol tak... som zhalúzený som, že v moder... No, že zďaleka nie som prvá športová moderátorka, ani na RTVS. Ja, no to jasne, že nie. Kto no, bol či? Pre tebou? Tak Olina Hamadiová napríklad. Tá robila veľa toho, majstrovstva vo futbale robila. To bolo kedy? No teraz je na materskej a Ondrík má 2 mesiace. Teda aha, už tak tri, si sa tam dostala, čase, tedy, hej? Akože niekto išiel na matersku. Nie, ona je na futbale. Dá sa povedať, že ja cez postel, ale dobre, okej. Okay. Aha, ty si samozrejme. Na hokej. Aha, akože ale cez jej postel, vieš, akože nie, to je tak, že ona... Ja hotná. Som vlastne otec dieťaťa, hej? Tak to som na tým nerozmýšľal. Vôbec som toto, ale možno, že futbal oveľa menej pozerám ako hokej. A ty robíš iba hokej? No primárne. Ako ja som robila úplne iné športy ako redaktorka a stále aj robím, ale toto mi prišlo ako moderovačka najviac. Aha, ako redaktorka robíš čo? Ja ťa vidím iba ako moderátorku. To si nevšimaj. Nevšimaj si Agamiho. Agami má jar a pozri sa na neho. Ruja. On chce súložiť. On chudáčik len chce ísť. Neviem, prečo sa pritom pozerá na mňa. A chce hľadať, lebo vyzeráš ako skala, z ktorej by možno našiel zamičku. Aha. Ak má niekto blízko k bralu, si to ty. Pozri na neho, on strašne, on chce tak strašne ísť von a nájsť si samičku. Nemôžeš, kámo. Mu zožeň samičku. Mrzí ma to. Nemôžem, kebyže iba jednu samičku mu dám, tak ju uženie na nekľud. Ak je chlap, stále by otrával. Najlepšie, že má tri samičky a jedného samca, aby proste stále mohol otravovať nejakú inú. A na to nemám toto je podľa mňa tak akurát pre jednu agamku. Som si nechal vyrobiť. No. Chudiatko. Vždy, keď príde jar, tak s nimi sa toto deje. Gaba sme nevedeli nahnať pol hodinu dovnútra, chodil tu to behal. Máme tu škôlku. To je, no. To zase prezradzaš lokalitu. Nemáme tu škôlku. Možno. V jednom ďaleko. Z tých bytov. Hej. No a ty si po gymnáziu teda už začala študovať aj žurnalistiku, alebo... Ja som bola rok na masmediálke v Trnave. Usúdila som, že to nie je pre mňa. Tak, čo je masmediálka? Masmediálna komunikácia. Taká fejková žurnalistika. To je čo? To je, učíte sa o Facebooku a robíte? Nie, alebo... učíš sa rozdiel medzi, a podľa mňa, teda teraz ma asi veľa ľudí možno nebude mať rado, ale trnavská masmediálka je podľa mňa kvalitatívne lepšia ako bratislavská žurnalistika na Komenského. Okay. Lebo v Trnave sa naučíš strihať, učíš sa pracovať s hlasom, učíš sa pred kamerou vystupovať a takéto mali veci. Mali ste normálne javiskovú reč, prednesy a tieto veci? Ja som tam bol iba rok, ja som išla potom na Karlovu do Prahy, takže neviem, ale viem, že sa tí ľudia naučili točiť. Už len v prvom ročníku sme robili to film cool. Študentský a takéto veci. To je cool. A to na tej žurnalistike nie je tuto, takže... Nie, no tam ťa učia iba písať. No. Tam ťa učia históriu a takéto. Áno, to je hej, veci. Presne. No, tam som si 2 roky potom odstrpela. To bolo, ja som mal ešte, že katolickú univerzitu, takže my sme okrem žurnalistických predmetov, ktoré boli, že agentúrna žurnalistika a dejiny žurnalistiky. Áno, dejiny žurnalistiky. Ešte mali dogmatické hodiny. Došiel mních, starú buchtlu a toto ideme prepisovať. Tu máte každý one. Vlastnú sepiu, vytlačený atrament. Zastruhaj si husu tuto. Celú husu ti donesli, ty ano. Si nemusel vyškobnúť pero, aby si cítil to utrpenie. Catholic guilt. Tak to presne funguje. A mali sme ešte Zuzan, žurnalistické žánre, môj obľúbený predmet. Potom sme mali filozofické predmety, lebo sme boli filozofická fakulta a potom sme mali ešte katolícke, lebo sme boli katolícka univerzita, takže do čo toho... Čo to je v jednom? Hej, no, prišiel, že po prvom semestri, že dzik, 16 skúšok a že oh, faký, to už som bol na VŠMU, vieš. No. Ne. To bolo čisté peklo. A tam iba 2 roky na Karlovke, či čo? Tam 3, bakalára som tam robila. Aha. A to je úplne skvelá škola, lebo ono sa to volá, že kombinovaná forma. A to znamená, že tam ideš jeden deň do mesiaca a neplatíš za to. A tie prednášky majú aj zmysel, lebo ťa to učia fakt ľudia z fachu. Si poštudovala. Že? Počkaj, akože ty žiješ v Prahe a študuješ. Nemusíš tam žiť, ja som žila tu. Máš jeden deň za týždeň školu. Za mesiac. A máš to zadarmo. A potom to doťahneš do RTVS. A môžeš byť v Prahe a žiť. Ono je to robené pre ľudí, ktorí už pracujú. Spolužiak bol riaditeľ tej televízie Očko. Že vlastne vyslovene iba chcel mať papier. A to toto zmysel. Sa dá popri robote zmysel. Robiť. Že lebo... sa chcel ešte lepšie vzdielať. No. Jedne na piču televízia, ty vole. Som založil telku, že si okej. Okay. Asi by si mal ísť do školy naspäť, kámo. Ako nechajú fungovať, tak? Však tam chodil Maduár, nie? Tieto hudba. Maduár robí turné teraz po Slovensku. Ne. Ja som videl plagát. Ježiš, minule s Laským som sa strašne smial. Maduár
má plagát a majú tam napísané, že jedna z najlepších kapiel vám prinesie 140 minút svojich najlepších hitov. 140 minút? Hej. A toľko ty si majú. Hej, no, že koľko čo, ide ten rád 3 tracky dookola, vole, hodinu a dve? Na čo? Zahraj 3, vole, povedz, tam je bufet a príde DJ Škrupo a všetci, hej, nájdz, super. No, však čo Hafananu môžu hrať akurát? Lebo odkedy s nimi MC Rig a Barbara nie sú, tak nemôžu hrať ani one, že Samaritel mi dúva, to je rasistické, ja som to počul a to je normálne, to je racist. On si myslí, že vtedy mu to prešlo, že rozprával ako reggae černoch a dneska si to vypočul, tam není, to je Watchavana, Maďamana, tam nie sú slova, to je nič, to je, môžeš ísť Maďamana, len tam, sem tam je Love, Gababa a nemá to slova. A to je reálne, že toto, kebyže niekomu pustíš v Brooklyne, fela dreďa, ty vieš, tak hlavne, ej, okej, okay, to si spravil ty, poď sem, ja ti ukážem, vole, ty, to je úplne racist, to je normálne. Ale toto zistujem aj ja na niektorých takých tých pesničkách z minulosti, keď sa to menej riešilo, ja som vyrastala na Skapra Šupiňa, doteraz to počúvam. A tam tiež niektoré texty, akože som sa nad tým tak zamyslela, že dnes by toto už nemohli asi. A napríklad aj, ale oni sú super. Aj pre dievčatovej stránky, my tu a tieto všetky veci. No akože tieto... Áno. Tak to strašne veľa trackov je proste fakt. Cez. Je veľmi nechutných proste. Skrátka sa nám inám, no. Inde boli štandardy vtedy, keď sa to robilo. Teraz sú tie, všetci chceme byť PC a my tu ja a nechcem všetko. Byť, nie, práve, že ja nechcem tiež, ale všetci. Nechcem byť vôbec hlúpo PC a podľa mňa mám akože veľa názorov, ktoré sú voči tomuto, ale proste to je len normálne. Je len normálne, že sme všetci rovnakí. Je to len normálne, že keby nemôžeš povedať, čo, tak si mi holka svedla na klín, ja ich chytil, ona řekla ne, ale všichni víme, vieš, a ne, povedala nie, nikto nevie, nie, všetci vieme, že proste si ho nadržaný chuj, ktorý je väčší ako ona. No, pusti ju, nedospievaj pesničku, nechcem vedieť, jak za to, nie. Čiže, vieš, to je, neviem, že či sme až my až tak písi, alebo len sme si uvedomili proste normálnu vec. Že... A ty to vnímaš nejak ako žena v športe? Či už dávno nie je šport, mužka záleží. No nie, akože... Nikdy nebol. To... Bol? Tak stále je to také, že to je relatívne neobvyklé. No to je už menej, ale sú stále možno športovci, tréneri, ktorí sa na to pozerajú tak inak. Mne tiež trvalo si vybudovať nejaké hej, to meno v tých športoch. Keď prejdeš okolo že... golonku a tepne ťa pority a povieš, aj môj, a čo sa ma ty pýtaš? Tak to musíš, to není... To není politicky nekorektné. To je proste, to je starý chuj. Ty mu spravíš, ale čo ty môj? Bu. Aj tak sa dá brániť, no. No, akože, ale nedovolí si nejaký mladý fella, ale vieš, neviem. No, ako ja som s tým napríklad nikdy nemala nejaký problém. Že by na mňa pozerali, akože, čo ty tu chceš. Že žena, nerozumieš tomu. Ja si tiež myslím. Ale sú stále takí. Aj po majstrovstve v hokeji bol jeden článok, že to jednému pánovi prišlo umelé, že tam násadili ženu. Po tých minulých? Mm-hmm. A kde? Nepovedz, tell me more. Ne. Akože na teba, alebo... Áno. Hej? Povedz nám. Nie, že... Počkaj, ale ja som tu tiež, čiže vysvetli celú situáciu. Hej, jak prebol by. Ty si moderovala 5 proti 5 o športe. Ako to bolo? Áno, druhé kolo, dvojitá šanca, či tretie kolo, či jak to je? Bola to zimná verzia Mama ožeň ma, kde 6 obrnených kokotov hľadá partnerky. Nie, moderovala si reláciu o... Jeden obrnenejší. Ktorého nevidíš ani do tváre, takže tu ženu si hľadá jednoducho. Teraz kupuješ brankára vo vreci. No ja aj takto. Ja som myslel, že strih, že obrnenejší a tam týpek úplne, že to by bola súťaž v obrne. Kto je najviac obrnenejší? No tak nešli doba antivakcerov, to tak o 2 roky príde, v tom môžeme robiť majstrovstvo. Ešte chvíľku si neočkujte deti, vole, tupe piče. Tak super, have fun, budeme mať majstrovstvo sveta v obrnenosti. Budeme to chodiť komentovať spolu, počuj. No my dva by sme boli úžasní. To podľa mňa nikto by nešiel domov s plačom v ten deň. Vôbec nikto. No, ale teda moderovala si, hej?
farmár hľada ženu. Mm-hmm. O, na stanici, ktorá sa volá... Dvojka. Niekedy jednotka. Na dvojke. To je to, čo Stano Staško... Bývalé očko. Stano Staško im robil hlas kedysi. Na dvojke. Na dvojke. Dámy a páni, dnes sa vidíme. A na jednotke ťa nemáme možnosť vidieť? A cez majstrovstvá? No cez majstrovstvá to bolo aj na jednotke. No, hej, hej. No dobre. No. A bolo to ohľad... Bolo to ten priamy prenos nie. Ten priamy prenos staré moderuje ten merček, nie? Či niekto iný? Ten robí futbal a biatlon. A to robí hokej. Toľko tých toko. To Paolo Gašpara môžete poznať. Gašpar, viac teda áno. Ty nie, ale ty áno. Áno. No, Matúš Krutý robí prezident. Hokej. Matúš Krutý? Áno. Ale to je taký drsný komentátor, nie? Ten im to nakladá. Gašpar a Krutý. To je to Krutý, vieš. Gašpar a Krutý, to je bad cop, good cop. Áno, nerob tu šport. Ešte máme Košeca, neviem, ako sa vám do toho hodí. Mm. Košec je pavúk, kosec je pavúk. Ten hajzlový pavúk, to je kosec. No. A do toho sa vám vlastne hodí ešte konečný. Náš hokejový expert, takže máte celkom pestru paletu. To je ten, čo rozoberá to Ceruskou? Nie, konečný. Aj, to je ten... Ona, Boris Valabik. No. Konečný robí tie filmy, on kritizuje. Nie, on bolí všetkých tých, čo sú iba na striedačke. Veď tam zima a dlho sedíš, tak bolí ich konečný. No. Dávaš, máš vlka. Rasto daroval ceny do tejto relácie. Takže o, Rasto, máme ďakujeme radi. Ti, že si daroval Rasto ceny. Vlk? Čo? Konečný je Rasto. Á, Rasto, okay. Si super. Ďakujeme, pán Konečný. Áno, ďakujeme. Ďakujeme. Veľmi ďakujeme. A ako on daroval ceny? On robí na zväze. Čo? Čiže som chcela hokejovom. Ja a keďže to vysielame krúžak. Počas majstrovstiev, tak chceme dať divákovi poslucháčovi hokejový darček. Aha! No. Čiže toto vôbec nenatáčame v lete ešte. Dobre, vysvetlí mi niekto, ako sa volá tá relácia? Čo si robila? To sa nevolá relácia, hokejové štúdio. Á, no pred zápasom, v prestávkach, tak. Počas zápasu. To má tretiny po hokej. Zápase. Aha. Takže má dve prestávky. To je to, kde sa vždy my vrátime, keď sa nehrá hokej. Áno, odovzdávam slovo do štúdia. Aha, a tam sú také... To všetci idete na záchod zobrať si popcorn. Jo, a stolíky sú ja tam. Pozerám. A ľudia tam stoja. No, my sedíme. Sediť, aha. A na takých vysokých stoličkách. Máme také super barové stoličky. No. Na tom sa musí kurňa dobre sedieť. Úplne úžasne, najmä keď akože mám sukňu, ktorá je počíta leskou látkou, tak ja mám potom krč v tej pravej nohe, o ktorú sa opieram. A už je to také... Sa neobliekaš sama? No, kostýmerky ma obliekajú, ale tak hovorím ja, do toho, normálne. Čo si oblečie. Ako Iron, dojde do roboty, stlačí gombi. O tri. No. A ešte nalepia tvár. Jaj. Fúha, tak na to by mali trošku kostýmerky myslieť, nie? Že, či... Ale však ja som s nimi dohodnutá na tomto. Mm-hmm. To že mám len jednu pozor. Takú. Áno, áno. Inak to vyberáme, aby to také nebolo. A ty si mi písala, že keď som ti písal, aby si k nám prišla, že môžeš, že ti to šéf dovolil. No, pýtala som sa na to. Jaj? A akože aj ťa pustil z práce? Ty nemáš byť dneska v práci? Ja mám dovolenku. Ty máš dovolenku? Ty mali... si brala kvôli nám, alebo kvôli vinnej ceste? Kvôli tomu, že mám za sebou, okrem teda už hokejového playoff a lyžiarskej sezóny, ktorá sa skončila, veľa roboty, takže som si povedala, že 4 dní. Jak Poprad ešte musí vyhrať jeden zápas, aby som... V tomto ja verím Košiciam. Ale no tak, to nemyslíš vážne. Mm-hmm. Fakt? Mm-hmm. Po tom, čo akože 3-1 nie, na zápasy... Nie, že verím, ale no... Akože nie, že verím, ale... Akože dobre, viac... dostali sme 5-1 v poslednom, hej? Akože na hanbu, ale come on. Ja mám obľúbeného hokejistu, ktorý hrá za Košice. Koho? Takže Láca Nadia. To nemyslíš vážne. Mm-hmm. Ale to už dlho, to už... Prestávam to už ťa mať rád. Ja trháš mi srdce. To nemyslíš vážne. Láco to je tak nesympatický človek. Aj keď za Slovan hral, tak si mu fandila. To bolo kritické obdobie. to nepochopím, ako Košičan mohol hrať za Slovan ešte za takto, ale... A však máme Patrika Svitanu, to je podľa mňa oveľa sympatickejší človek ako nejaký Lacone. Ale však dobrá, tak ja roky, bože, to už je ježiš, to je veľa od majstrovstiev, keď sme boli zlatí, on mal vtedy 19. Áno, áno. A vtedy mi imponoval to hrou proste, že bol taký rýchly, dravý, mladý hráč a odtedy som tak sledoval jeho kariéru. Mám LA dress, teraz originál som, z Ameriky. Akože hokejista je to dobrý, ale podľa mňa to taký čúrak. Ajaj. Dobre, dobre. My sa osobne nepoznáme, takže neviem. Ale nepočula ani som my, ale pozdrav ma, vidím, ne? No, tak ale ty zase to nemôžeš takto, čo? Hej, pravda, vidíš pravda. Vidíš ho oblečeného vo výstroji. Nemôžem súdiť Náďa podľa dresu. Je to tak? No, presne tak. A teraz zobrali aj druhého Laca, ale... No však, a ten jeden zápas mu celkom vyšiel? No, jeden zápas im vyšiel.
My sa s Tomášom Hudákom hrozne doberáme, lebo on ako rodak z Čane, vieš, a veľký Košičan, tak my si vždycky píšeme. Áno. Teraz bol, ježiš, si ho mala vidieť. Teda není veľký Košičan ani zďaleka, má 50 kg dokopy a 1,10 m. Ešte aj z Čane, no. Takže teraz som ho nahneval, lebo však 3 zápasy im nešli, tak som mu furt vypisoval po zápase. Tak teraz si ma vychutnal po tom, čo vyhrali 5-1. Akože, ale Tomáš Hudák bol super, keď ešte robil VSTVčka do toho vydania v spravodajstve. Ty si tam bola za Hudáka ešte vlastne? Ja som tam už strašne dlho. Hej, koľko si ty VSTVčke? Už to bude 9 rokov, no 8,5. Ježiš, počkaj, ty si pamätáš aj takú veľmi obskúrnu vec ohľadom hokejových majstrovstiev sveta, kde som ja pre STVčku sa pýtal ľudí na ulici a... No, počkať. Volalo sa to... Keď boli domáce majstrovstva, 2011, nie? Áno, no tu, keď boli majstrovstva. No, ale to som tam bola rok vtedy. Tak ja som dostal od STVčky mikrofón, aj od Hudáka, a išli sme natáčať ankety na ulici a robil som si pičo z ľudí. A potom sa to vysielalo v takej nejakej show. Neviem, jak sa to volalo. Neviem, či Mixzona vtedy nebola večera. Áno, Mixzona. No. Tak tam som chodil ja a stredavo tam mal potom... A vieš, čo je reálne Mixzona, keď neriešiš šport? Vieš, čo je reálne Mixzona, keď sa v športe nevyznáš? Ani ja neviem, čo je Mixzona. Viem, kde je Mixzona vo foodkurte. To je také, čo si naložíš hocičo? Nie, to je zdravý oni. Zdravý corner, kde len mixujú shit. To je to. Mixzona. Ale viem, čo je Mixzona v športe. Zeller viem? S cviklou. Viem. Čo je mixzóna? Ja neviem. To je zóna, kde sa miešajú hráči a sledovatelia hráčov. Ty. Novinári. Diváci. Tak potom nie. Novinári. Novinári som chcel povedať. No. Hej. To, kadiaľ musia prejsť hráči, keď idú zo zápasu. Aha, a novinári tam si vy s nimi robia rozhovory. Že... Tunel, kde hráču sa zhora ich oblievajú. Pluješ po Naďovi a no. Takéto veci. Keď máš dieťa, hodíš dieťa. Vezmi si ho, vychovaj z neho. Hokejistu. A keď nebude v NHL-ke do 19, tak ho prídem otrieskať o hlavu. Wow, no ale no, Hudáka si chcela ohovárať. No a oni, tí spravodajci sú takí, že väčšinou nemajú páru o športe, že vôbec nič. A on vždycky, keď sa, či už NHL, alebo playoff, tak ho vždycky tak nacopýtal do našej redakcie, že a videli ste ten zápas a to sa tam dialo, tak bol taký. Taká časť, čo k nám aspoň trošku inklinovala. Áno, tam iné veľký fanúšik NHL. On vždycky aj ten magazín si kupuje, už číta, keď sme na výjazde. No. Všetky takéto vecičky. No ale ty si sa dostala do STVčky teda akým spôsobom? Ja keď som skončila v tej Trnave a vedela som, že idem na rýchlokurs. Študovať do Prahy. Raz mesačne, tak jeden ja deň. To je 12 dní za rok. Koľko a plus si... Viacej stráviš sprche. Som si viac menej istý, že na minútaž viacej strávim sprche. Ako? No lenže, ale ono to je fakt super, lebo ja som popri tom mohla robiť v tej telke. Hej, akože a proste reálne sa naučiť tú robotu, lebo to podľa mňa ťa škola nenaučí, lebo no, nenaučí, hej. Málo kedy škola naučila niečo do no, normálneho niekoho. A proste ja som hneď, ako som nastúpila do prvého ročníka, tak som začala tam robiť. Teda tebe odpoveda. Hej, pohode, pokojne sa pozeraj na ňu. Ja, no, okej. Okay. Takže, a ja som chcela písať, ale v denníku športéri nemali miesto. A keďže ešte bola trojka, tak ja som cez nebohého Ivana Niňaja robila konkurs. Do trojky si sa dostala. Do trojky som sa dostala. Existuje denník? S Niňajom do trojky. Áno, existuje. V športe sa stane tak veľa, zo dňa na deň, že o tom vieš vydať noviny. 30 strán, čože? Tak nejak myslím, možno 25-30 strán na denník šport. Týždeň, ktorý je o všetkom. Vychádza raz za týždeň. Ako je možné, že sa stane tak veľa športu, že o to môže byť denník? Je toľko veľa športu? To je brutál. A to je všetko. Tak ale potom to už fakt zaujímavé. Čítaš o karlingu v Vyšnej myšli, alebo o čom to, pre Boha. To je presne to, ako keď náhodou strašne nahúlený zablúdiš do nejakej štvrtej cenovej krčmy, a, lebo si chceš dať kofolu a cigu, alebo neviem, niečo, a hrá tam jeden televízor, na ktorom je súťaž behaní chrtov a ty, aby si sa necítil divne v tej spoločnosti, tak za tú hoďku sa naučíš všetko chrtov. O súťaži chrtov, dojdeš domov a reálne si ideš na internet, okej, na YouTube si idem pozrieť nejaké najlepší chrtov tento rok, čo boli.
Nebudú mať one na kolbisku v Petržálke, vieš, pre tieký chrtov. Ja som sa takto namotal na púl, kámo. Neviem, kde sa mi to stalo, že som bol sám v krčme, aby som nevyzeral divne, tak som pozeral púl. Snúker, že? Aj nenapadlo, že skôr snúker. Hej, ale je tam veľký stôl, majú červené a farebné gule? Nie, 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 nebol to tento počítací. Bol to normálny, ten náš, čo my hrávame v krčme. Ten, čo schovávaš ostatné. My to voláme biliard, neviem, jak sa to volá všade vo svete. Pool? Je to pool? Pool. No, tak pool. No a potom sa... Ja ťa strážim pred všetkou zverou. Iba Kuba si musíš ubrániť sama, ináč som tu. A potom som mal 2 týždne, kedy som pozeral normálne, že zápasy pool a všetko toto. A takisto som mal ešte šípky. Na to majú psár ma namotal. Šípky sú super. Na to veľa ľudí fičí, no. Majú psár raz oni, v noci. A oni nemajú digitálne terče. Oni to háču do tých oných. Však to je správne. Áno. Digitálny terč, vieš, zheknúť cez mobil. Vzadu malý chuj, 14-ročný, ale rozhodne celé majstrovstvo. Mladý Korejčan. Tie drevené, to musíš hekovať brutálne. Tam sú, nie, tie olovk a vyváženosť šipky. Áno, 17 šipky, gramové. 17 gramov má tá šipka? 17 až 19. Čo stavím, že prečo niečo o šipkách? Petr Žalke ja má určite 16,9. Ja keď som hádzal, ja som hádzal so 17-kami. Šipkami. No, ty si, no to jediné, ty mohol, kam. Ale ja chcem ešte príbeh, ktorý od ktorého si veľmi šikovne ako žurnalistka odbočila. Čo sa ti stalo minulé majstrovstva? Že niekto protestoval, že si žena. Je, ale to nebolo o proteste, že som žena, to bolo o tom. Zmenilo ťa to? To vlastne, nie ty. Dala si sa preoperovať? To Kubo odbočil, lebo nevedel, že moderuješ 6 proti 6. Áno, to nebolo o tom, že akože problém, to bolo o tom, že dotyčný povedal, že zvládla som to profesionálne, ale podľa neho to bolo umelo dosadené od šéfa, že to robila žena. Že nie, nejde o to, že aká žena, ako to robí, ale že aby tam bol že ako, ženský že element. Na ňo nasadili teba, hej? Že nasadili na mňa ženu umelo, alebo čo bolo umelo dosadené? No, ona tam. Že im jednoducho dotyčnému to prišlo tak, že to bolo iba preto, aby sme tam mali nejakú ženu v týme. Aha, tak sme tam dali čo ženu. Čo podľa mňa nebol, ale... Hej, to, že si dobrá moderátorka, že ti to ide, že niečo o tom vieš. To nemá nič s tým spoločné vôbec. Ne. Je to len preto, že bolo treba ženu. Dosadili sme ženu. Akože je to už, je to lepší vývoj, ako si tam, lebo si sa dostala tam cez postel, už... Áno, je to o level vyšší. Je to o. Do trojky. Akože ešte 10 rokov a možno... Možno to dať. Možno to nebude až taký problém. Ktoré sú toto tvoje majstrovstvá sveta v hokeji? Minuloročné boli prvé. Minuloročné prvé? A tie boli kde vlastne? Tie boli v Dánsku. Aha. Ty si bola v Dánsku? Nie. Nie, to sme mali prvýkrát štúdia tu. Fakt? Ale tak teraz to máš dobre v podstate. Teraz to mám dobre. A to štúdio teraz bude akože... Na štadióne. Na štadióne, to som chcel vedieť. Á, super. Takže budeš priamo tam? A... Ja budem na bratislavské zápasy robiť. Takže nebudeš teda mať slovenské asi zápasy? Počkaj, budeme mať zase tu majstrovstvá sveta? Zase. Ježiši Kriste. Že boli, že keď som ja robil ale... mixzónu, boli. Tak môžeš znova. Mohol by som ináč. Ale Saifa teraz robí také vtipné videá, také promo videá. Všetko robí takže... Saifa. Ako my obyčajní komici k tomu prídeme. Aj my chceme nejakú robotu Saifa. Nie, ja som asi pohode. Asi momentálne nechcem mať nič spoločné z RTVS. Bez hociakej urážky, ale predsa len. Cez moratórium ste tam mali vystúpenie. Teraz tam máte nejakého feláka. Vyhodili ste Zuzu Hanzelovú. Nie, ona odišla sama? Jo, ináč ty si prvá žurnalistka, ktorú tu máme. Budú ostatné žiarniť teraz, že máš príjm. Hej, lebo keď ja navrhnem, že Zuzu Hanzelovú alebo Moniku Todovú, tak Gabo napíše, že nie. Zuza Hanzelová, akože ja chcem Zuzu určite. Ja mám problém so Zuzanami. Nehovor Zuza! Ja mám problém to cudzí so človek, ktorého si v živote nestretol. Hovor mu plným menom. Ale ona nemá rada, keď Zuzana, ju volajú Zuzana. Zuzana lebo Hanzelová. Je to drbnuté. No a presne preto nemôže mať Zuzanu Hanzelovú. Máš ďalších milión možnosť, ako môžeš volať. Presne preto nemôže mať Zuzanu Hanzelovú v podcaste, pretože ja mám so Zuzanami veľký problém. Akože väčšina mojich bývalých priateľiek boli Zuzany. Hej, ale určite je toto, že ty s nimi máš problém. Nebolo to o tom, že náhodou chudá dievča v slabej životnej situácii vole chytil do svojej pasce lútosti a oni potom zistili, kto si zač. Ale aby sme teda akože uviedli túto debatu na pravú mieru, tak Zuzana mala podmienku, že ona príde, ale musíme dať celú reláciu bez nadávok.
No a potom bola druhá tajná, že bez teba. Povedal som, že obidve splním bez akýchkoľvek problémov a stojí mi to za to. A my sme si vlastne vyskúšali na Ujovi Dobijašovi, že to vieme bez nadávok. Aj keď, no. Čo? Veľa ste strihali, hej? Nie, práve že vôbec, udržali sa sme nestriha. Sa. Toto sa nestriha. Toto sa striha len, že akože z kamier. Jediné, čo sa akože vystrihávalo, bolo to, že kašľal trošku, lebo bol chorý, tak sa, ale to je že asi všetko, čo sa vystrihlo. Jediné, čo sa striha, a vlastne, hej, ľudia sa sťažovali, že, či by, že na kašľanie, že normálne tam typek napísal, že jeho kašľanie je odporné. Otravné. Otravné, že zlý host. Na čo som iba odpísal, že je to človek a vydáva zvuky. Proste sa s tým zmier. A ak teraz náhodou počúvaš, môžem si dať, dám si solo. Toto je len pre teba, fanúšik z YouTube 2,4,9, či aké máš meno. Mal jedno z tých mien. Áno, áno. Jonáš 1692. Čo to znie ako žalm? Moje meno je žalm. Nezakašleš. Moje život je cesta. No. No a teraz vlastne tieto majstrovstvá. Čiže keď budeš v Bratislave, takže nebudeš mať slovenské zápasy? Mm-hmm. Ja som rada, že nebudem v 3 týždne v Košiciach. Prečo? Že Košice sú super? To nehovorím, ale... Ale na 3 týždne. Na 3 týždne v hoteli v Košiciach. Fú, takže tu... A kto to vlastne hrá? Koho budeš moderovať? Ja som sa na to vôbec ešte nepozerala, ale české zápasy tu budú, takže to bude super. Príprava. Ja momentálne sa pripravím na play-off, ktoré momentálne prebieha. Čo je play-off? To je vyraďovacia časť hokejovej ligy, kam postúpilo 8 najlepších a tí teraz hrajú proti sebe. Á, čiže ako keby 8 finále. No, okay. Už je štvrtfinále. Ešte není. Už sa... Ale celé ešte Poprad to... musí poraziť Košice. Ale nie, celé sa to bolo... Už je, toto už je štvrtfinále. To už je štvrtfinále? Okay. Áno, hej, lebo vlastne 4. Čiže až do finále sa to celé bola playoff, hej? Áno. Celý ten deal? Tak. Až do finále. Á, okej. Okay. A to je slovenské, či všeobecné? Či... Máme dva maďarské týmy. Ale to je všade vo svete, je playoff. Áno, hej, každá liga má playoff. Dobre, ale teraz sme... Aj sa iné športy. Skate, nie? To... Nemala som tu 6 ešte. Vidieť majstrovstvá sveta v skateboarde. Čokoľvek. Čokoľvek. Bude na olympiáde skateboarding? Bude, no. Skoro nikto tam nechce ísť. My máme dvoch. Celkom potenciálne. Áno, Ríško Turi. Ja by som zvedavý, kto by to moderoval. Ktorý jazdí za políciu Slovenskej republiky. Hej. Môžeš jazdiť na skate za políciu? Mm-hmm. To je jak sprejavať za políciu. Yep. Yep. Čo? Aj náš hokejový odborník je policajt, takže... No dobré, ale od hokejistu by som čakal, že bude... On je policajt? Mm-hmm. A čo robí? Ako sa dostal z policajta? To isté, čo hokej. Bije druhých týpkov a je agresívny a vrieska. Nie, on kreslí. No. To je úplne ideálne, vole, hokejista, policajt. Hokejista, policajt. Futbalista, policajt. No, to je hrozne. Murár, čašník. Futbalista, policajt nemôže byť, lebo oni sú pusis. Futbalista, vieš to. Nekradni. Čo? Nič. Nič. Nič, brácho, nič. Čoča. Pádne na zem. No to mi ináč minule napadlo. Keď pozeral som kone. Kôň, keď beží, máš parkour, alebo hej, všeobecnú tú vzdelanosť. Volá sa všeobecná agility na koni. A máš preskočiť niečo a tak. Alebo keď sú tie súťaže, kde len behajú do kruhu. To isté, čo robia tí chrty, len kone to robia. A volá sa to dostih. A... Dostihy. Ja som gramer na to trošku. Ale jeden je dostih, nie? Nie, sú to tie dostihy. Sú to, hej, tak to ako není pretek. Pomnožné? Mm-hmm. Hej? Ani není nohavica. Že čo máte? Nohavica je, ale... Dostihy. A iba zábera 4 úplne paranoidné kone. Že čo mám? Mám dostihy hrozné. Mám tých hrozné. Som na dojazdoch po dostihoch. Toto je hrozná stíha. Toto je hrozná stíha. Že nie, kámo, že ukludni sa, budeš bežať. Kam? No, dookola. Dookola. Prečo? Oni preto aj tak vyštartujú na začiatku, že niekto vystrelí, oni... No, ale že tie dostihy, hej, dokončia tie kone a keď náhodou on spadne alebo tak... Tak ho utratia. Hej, oni dojedú za ním, strčí mu ten papík do huby. Toto ukáž futbalistom. Aha, sem mierime.
Už si predstav, ten oni. Ale tam je Real Madrid, nemal koho hrať. Jak sa volá ten Myanmar? Čo je for? Neymar. On má celú inéč. On, teraz za chvíľko sa bude volať Burma, to je jedno. Tento Myanmar, vždy keď sa hodí na zem, takže len by bol záver a chlap, vieš, on je pri tej lavičke, on takto si dáva gan. Čo? Čaj! Čaj! Nič sa nes... Oh, zdraví som! Ej, ej, tararara, pozri, môžem hrať. Kámo, hneď by prestali. Kebyže tam máme jedného týpka s ganom, ktorý ako náhle si 4 sekundy na zemi a robíš... Tak príde chlap, že čo, pohode, hej! Hey, ja môžem hrať, ja neviem, čo sa stalo. Namiesto toho spreja, čo novú nohu dáva, vieš, taký ten by mali nosiť gun. Úplne, pohode. Vieš, ak by to prestalo byť pussy šport? Ale že v hokeji riešime simulovanie, aj v našej lige. Áno, to je pravda, sa to vylučuje. Čomu ale... To sa dá no. Padnúť na schvál. Mm-hmm. Bystrica má takého brankára, že okolo neho tak iba prejdeš. A on sa hodí. Že teraz môžem hodiť o zem. Ako brankár je dobrý, ale to je také... Sranda. Je to za baranou. Je to sranda, lebo akože je to zrovna vec. To je podľa mňa najdrbnutejší názov. Je na teba hrazný fokus. Ja mám slabosť na brinziarov. Keď sa počujem v nejakom príspevku, brinziari sú super. A my sme kamzici. Pamätám si, keď sme hrali so Žilinou v finále, tak Žilinčania natiahli taký veľký transparent, že vítajte kozo jebi z Popradu. Tak, to je spolu štadiona. Volte verus kamzici. Áno. Vypále na táto veta. Mám slabosť na brinziarov. To znie ako fetiš. Mám fetiš na mužov, čo sa neumývajú. Ty čo, že ja mám slabosť na brinziarov. Ja proste... No ale nie je to debilný názov. Je. Prezývka. Ale sú to debilní ľudia. Rozprávame sa o Bystrici, či... Ale nie, o Mikuláši. A Mikuláš nie sú brinziari. To je Mikuláš sú brinziari? Mm-hmm. Jože Bystrica alebo Zvolen. Ale a má Mikuláš vôbec nejaký? Čo oni majú v logu? Nič, oni sú HC32. Oni majú 32 v logu, 32 a hokejku. Ha. A prečo 32? Lebo im nevyšli peniaze na oného. Na 48. Na 38. Nevyšli love. A teraz nie sú šťastní, lebo tá 32 ešte stále ale hrá. Ale tam hrá Marek Guram, ktorý vyzerá ako King Under the Mountain, keby si ho videl. Nie úplne, že ešte 8 trpaslíkov a idú zabiť draka. A to je dobré, keď je maličký. No, taký má korčule, vieš, to predsa len dvihne trošku človeka. Ale vyzerá úplne ako King Under the Mountain. Fakt. A ešte ja aj Under the Mountain, keď si zoberieme, kde je Mikuláš situovaný. A tak Mikulášania boli v exile teraz v Pískej vlastne skoro celú sezónu. Čo? Im prerábali štadión. Tak hrali v Pískej Novej Vsi. Tak potom by nemali hrať. Pokiaľ nemá štadión, nemal by si hrať. Oni ho mali, ale prerábali ho. No teraz je pekný nový. Si mali dať pauzičku. Chlapci, prerábame štadión, nemáme kde hrať. Mali kde hrať. A teda Spišská ich tam pustila hrať? Mm-hmm. Však to je ich hľad? No, ale Spišská nehrá extra ligu. Okay. Na prvú ligu. Či? Koľko ja si pamätám aj, keď, že hrala extra ligu. Ináč, toto som nikdy nechápal. Koľko je líg? Toto je dobrá otázka, Tani, ja neviem. Koľko je líg? Ja to nejak po štvrtú registrujem, neviem. A aj to, že štvrtá liga je čo? Kedy sa to láme? Keď sa ľady lámu, a už nie tak sa prestáva hrať. Nie si futbalista, ale si hasič, ktorý raz za 2 týždne sa jede niekde najebať a dať si futbal zápas s nejakou dedinou vedľa. Lebo to je štvrtá liga, nie? Oni nie sú športovci, sú? Tak profesionálnych športovcov je málo na Slovensku. No, okej. Okay. Čiže všetko toto je proste, čo? Ďuro, mestský policajt, Fero od hasičov, pán doktor, lebo však je pán doktor, k tomu povie nie. Pán učiteľ. Ja si pamätám, že za Veľkú Lomnicu pán Farár hrávali, alebo za Huncovce, teraz neviem, ale normálne mestský futbal Farár a babky na ňo napísali list, že sa im nepáči, že hrá. Ja, tak ale za dedinu futbal, bo tam sa nadáva, tak ho pán biskup preložili. Akože pod detský a nadávali tým. Všetci. Nebol doraz. Bol to doraz. Som si viac menej istý, že v tej šatni nemal čo hľadať. Chalani a dosprch. Zase sme pri tomto. Prečo sa mi... V každom ložiščakovi sa k tomuto nejakým spôsobom dostanem. Ja mám traumu z detstva. Som kedy si videl hrať futbal Farára. Ale to sú také running joky. Ešte sme vlastne nespomenuli Hudákovú plešinu, už sme pri Hudákovi boli. Bez toho nemôže byť loživčak. A Kubo ešte nespomenul špeciál, ale k tomu sa podľa mňa ešte dostaneme. Ale onem... Čo sa týka majstrovstiev sveta v hokeji, to je takým spôsobom,
že... Ale ešte sme boli vlastne pri play-off. Nie, poďme už na majstrovstvo, lebo sa zaciklíme pri slovenskom hokeji. A poďme nám sa radšej... Hlad. Poďme ja, sa radšej cieknúť pri svetovom. Ja tu varím z vody už hodinu a bol. Ja viacej vnímam slovička ako kontext. Poďme sa radšej cykliť pri svetovom hokeji. Koľko to vlastne trvá? Majstrovstva? Aj, to sú 3 týždne. Do 3 týždne. Hrozne dlhé to je teraz už, jak urobili tie gigantické skupiny. Ja si pamätám takú vec, a že... A tak to bolo iba rozdelené do 4 skupín a teraz budú... A môže sa na to hazardovať? Jasné. Sú stavky? Mm-hmm. Že to funguje? Jasné. To tam až vždy zaujímalo. A stavili ste si niekto niekedy niečo? Ja hej. Povedz, koľko peniazy si do toho čítaval som Maxim. Povedz mi pravdu. Čítaval som Maxim. Poznáš Maxim? Už ho Češi nevydávajú, ale kedy ste ho vydávali Češi. Veľmi poznám, dobrý časopis. Poznám, lebo si to mal po celej izbe, keď sme spolu bývali. No, stále. Vidíš, samozrejme. Otvorené holé baby. Aha. No. Rozhadzané jak po Playboy, izbe. Ale oveľa hej. Lepší. A sem tam vreckovka. A ty vojdeš do tej izby, že čo? Čo sa tu dialo za ten čas, čo som si bol kúpiť cigy? Je to možné? Dá sa to stihnúť? Čo sa tu dialo? No a tam bol... A remosku. Ešte si mal remosku. To je jediná vec, čo Gabo za sebou všade nosil. Bola veľká stará remoska. Piekli sme v nej muflona napríklad. No, nátriakov, normálne. My sme mali veľmi eklektické zloženie izby a veci. Akože my sme tam, to bolo úplne zaujímavé. A tam bol na 100 českých korún nejaká poukážka do internetovej stavkovej kancelárie, tak som to tam naťukal a za 100 korún sme českých sme stavkovali. A prehral si. No jasné, že sme ich prehrali. To je správne, tak no, to býva. Uh-huh. To začína a končí celé moje stavkovanie. Uh-huh. Poznáš, Pálo Gmoca, taký jeden kamarát náš, ktorý študoval s nami herectvo na VŠMU a už teraz nerobí herectvo. Naposledy, čo viem, tak niekde bol na nejaké lodi a tam niečo robil. Tak on stavkoval, že išiel na www.chcemstavkovať.com a on tam stavkoval, ale brutálne veci. Kto do 7,5 minúty spadne na ľavú nohu? Mohol si euro dať na to. Kto dá prvý gól, či sa dá gól do 10. minúty, či bude, a normálne si videl, ako sa to menilo, že vyvinula sa nejaká hra a tam niekto fele to sledoval a ok, teraz by ľudia možno chceli staviť, tak urobil stavku. Euro, že vyrovnajú do 5 minút. Hneď ako padol gól, tak pribudlo, že, a on normálne toto robil, že hodiny a hodiny a tiež tak akože... Sem tam bol šťastný, že veľa som zarobil, potom za chvíľku ho nebolo vidno. My máme takého kolegu, on má v milión športoch fakt, že prehľada, on pred olympiádou naloží na 80 rôznych kadejakých týchto. Ten vyhrá v šerme fleretom a takéto. Ježiši Kriste. A jemu to vychádza, proste to je... No. Šerm fleretom je, to je fakt veľmi dobrý názov pre víno. Že čo máš? Mám tu Šerm Flereton ročník 2009. Ah. To bol výborný ročník. To bol veľmi dobrý Flereton. Ale ja poznám tiež jedného profesionálneho stavkara. Že fakt sa tým človek že živí. Že má 7 monitorov v kancli, komp a sleduje ešte aj tých, lebo to sú nejakí profesionálni typeri, takí čo... majú nejaké stránky a oni odporúčajú tým ľuďom, že na toto stavte to skončí tak to takto. Hej, normálne, že takto úplne, že celé sleduje, analýzuje, stavkuje a normálne, že zarába peniaze takto na mesačnej báze. Páči, imponuje mi to z toho hľadiska tej mozgovej kapacity. Musíš vedieť, musíš sa učiť, hej, nikdy nemôžeš zastať. Kombinatorika, excelovská tabuľka. Ale aj to, ale nie je to vec, ktorej môžeš zostať. Musíš sa non-stop učiť. Je to presne jedna z tých vecí. Je to ako biológia, alebo tak. Vec nikdy nie je ukončená, ako hociaká veda. Správny doktor nikdy vlastne nemá ukončené vzdelanie. Mm-hmm. Lebo ak si dobrý doktor, mal by si chodiť každý vole 2 mesiace na novú vec a všetko toto. Je to presne jedna z tých vecí, kedy vlastne ti nestačí nikdy vedieť to, čo vieš, a musíš mať tú dravosť po nových informáciách, čo mne veľmi imponuje. Na druhú stranu, akože je to hazard, je to veľmi... Je to v tej istej kategórii ako ten pičus, čo do neho hádz... Ale Mincodnukáč. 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 No presne. Tento level. Počkaj, ale vidíš, že my keď vedieme rozhovory, tak my vlastne väčšinou varíme z vody. Mňa by sa zaujímalo, že ako sa ty pripravuješ na tvoje štúdia a rozhovory. Robíš rozhovory?
Aj. Fakt? No. A s tými, čo hrajú, alebo s nejakými inými? No pri hokeji s hráčmi nie, ale pri iných mojich športoch, áno. Aké sú tvoje športy ešte? Ja mám volejbal, rýchlosnú kanoistiku, florbal, kraso. Kraso korčulové, nesam pozerával. Rýchlosná kanoistika, to je najlenivejší šport na svete. No, to teda nie. Posadia ťa do člnka a pustia ťa dole vodou. Ne, nepustia ťa dole vodou, to je rovno. To je rovno. Rýchlosť, to je na rovnej. Ja, to ja som si myslel, nie, že, to sú že to je ten Martikán. Ten, čo vieš, ťa pustia ťa dole vodou, aby sem tam to otočíš. Ale oni, hej, ty to vlastne musia makať, no. Nie, veslári sú s dvoma. Takto. Takto? Tak no, to sú kanoisti a kajakári sú takto. Aha, kajakári majú jedno padlo na oboch koncoch. Nie, to kanoisti majú jedno, je aj tak na oboch koncoch. Tak, akože majú jednu tyčku, hej, a títo majú také, že majú také, aj tú lopatu, jedno... aj tú lopatu, a títo majú iba jednu lopatu. Tak. No buď máš lightsaber, alebo si Darth Maul. Áno, jasné. To sú svoje možnosti. Oni stoja na začiatku a okej, ideme. Zlá kategória. A potom sú ešte tie dračie lode. Kedy 20 typkov ide a za dve jeden fela s brkom. Hej, bum! Hej, bum! To by ma bavilo. Tak ja by som mal ošpartovať. Ja by som veľmi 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 vzadu húkať a búchať do veci a huliť. Asi predstav, vieš, chlapi idú, hej, Red Bull, hej, máme. Pomedzi tie, hej, ja by som im robil strašné zvuky na schvál. Ešte taký 15-metrový bič, vieš, ponad všetkých, niekto pekne plesne. Ja by som si normálne urobil aplikáciu na zvuky, smiešné zvuky, tam by som si prednahral a presne pomedzi každé hej by som im zavraždil nejaký brutálny zvuk. Nejakú proste úplnú chujovinu. Jaj. A tam chodíš normálne ako robiť, že... Hej. Rozprávame sa s 12. veslárom odpredu, s Jožom. Jožo, dneska máme rytmicky. Dobrých, máme dobrých rýchlostných. Hej? Mm-hmm. A koľko ich tam je? Ako v ktorej lodi? No koľko, však to mi vysvetli, že koľko je lodi? Od jedného po je koľko je lodí v pretekoch? Nie, nie, akože koľko rôznych lodí. Koľko je posádka? Od jedného po 4. 4 max? Mhm. Fakt? A také tie, čo single, Harvard proti onemu, čo v tých filmoch vidí, že ich je tam 20 či koľko. To sú tie Dragon Boats. No, potom máš 8 veslice a potom sú tie úplne, že... To sú koľko veslice? Ale tie, čo sú tie také štandardné, mm-hmm, legendárne v Anglicku, tak sú 8 veslice. 8 veslice, aha. A to, no však ale toto, to normálne sa chodíš pýtať, že chalanov, že dneska vám to nešlo, či, alebo dneska vám to išlo, ste veslovali jak jeden muž. Tak, máte striebro zria. A chlap zo singlu, že hej, lebo som bol jeden. Ja neviem, či sme pozerali ten istý závod, ale... Hej, a je to vlastne tak, že tí istí typci robia všetky lode? Ako ktorý? Že sám chodím single, s Jožom chodíme double, tuto s chalami, ideme štyria. Ako ktorý? Jak títo hošenerovci, že... To je trošku iný šport, ale... No hej, akože ale hej, ale... Ale ty nechodili v singla. Ale tiež to bolo tak, že vyhral to ten horšoner a dvojice vyhrali horšoner a horšoner a trojice a ty, že koko, ak to budú traja horšonerovci, najjemne. Horšoner, horšoner, Martika, no ty, dobre. Som rád, že nie sú tí štyria v tej rodine, lebo... A čo sa... Je tam ťažké vybalancovať... Nechceš dať klišé otázku. No. Nechceš dať klišé otázku. A hej, nechceš, ale ak na ktorú odpoveď začína, tak určite, hej. Na druhú stranu, čo sa ich dopíče? Pýtať? No, ja sa držím zásady, neviem, kto mi dal kedysi tú radu, pýtať sa otázku, aby sa na ňu nedalo povedať áno, nie. Okay. Že ako, okay, prečo a teda, lebo to presne evokuje to tak, no, určite. No ale to môže byť také, že ale... Žigo, ako ste dali ten gól? A prišiel mi puk, to som ho tam jebol. No vieš, áno, no? Aj také, Žigo to už sú, dlho no funguje s týmito ľuďmi, čiže on pôjde starú školu. Žigo, ako ste dali puk? Áno. Ďalšia otázka. Čiže nie, nedávať, aby áno, nie. To je rozumné. A ako sa vyhnúť klišé, alebo... No podľa, musíš to podľa toho vývoju, tam ide presne o to, že keď to sleduješ, aj zápas, aj to pozadie, aj okay, dlhodobo, tak vieš reagovať na to, že ja neviem, predtým bol zranený, odohral druhý zápas a tak ďalej. A keď je čo iné, keď sú, ja neviem, v hokeji pomenené formácie, vo volejbale základné zostavy a tak ďalej. A keď robíš ten rozhovor, že máš, hej, tu je ten jeden ani, vesliak a Wesley Snipes. Je tam jeden Wesley Snipes, akorát doveslival a ty prídeš za ním a ideš, OK, ideme urobiť rozhovor, ja sa chcem spýtať, ako silno ste si obidvaja vedomi toho, že to zaujíma strašne málo ľudí?
keďže je to jeden z našich najúspešnejších športov, čo sa týka olympiády a majstrovstiev sveta. To je aj chodenie, aj to málo ľudí. To je aj chodenie a chlapca stiahli z billboardov, lebo robil reklamu lebo niekomu. Chodí, robil fucking niekomu, chodí, je lenivý behať. Robil niekomu chodí. Reklamu na nejakú kartu a všetci chodili okolo, že kto? Čo? Že ja neviem, že neviem, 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 neviem. Tak ho stiahli, normálne, že iba chvíľku s nimi chodil. Ježiš, myslíš, že on chodí normálne, že nám, že chceš so mnou chodiť? Lebo ja by som, ne, čo si, však ty chodíš minimálne 30 km denne. Nie, to je najhoršie, že akože on živote nemá trénera, s ktorým by nechodil. on tak mixuje prácu a vzťahy, že to není normálne. No ale to, všetci si musia... Za mnou, kebyže niekto príde a robí so mnou... To je presne ako keď s tebou robia rozhovor do nejakej lokálnej televízie alebo do nejakého lokálneho tohto, tak okej, ty si podstený všetko toto, ale vzadu v hlave ti celý vesmír hovorí, že není to tak? Ale kebyže je takto športovec nastavený, tak nikdy nič nezíska a nikam sa nedostane. Nie, on je tak... Niečo musí získať, lebo je to jeho živobytie, nie? No však áno, a keby v hlave mal, že som nikto, nikoho to nezaujíma a robím vlastne o ničom šport, tak asi sa nikam nedostane. V každom športe máš niečo, kde sa môžeš dostať. No hej, ale Loďku, treba si veľmi uznať to, že nie každý šport je divácky až tak populárny. No však dobre, ale tiež v každej krajine to máš inak. Dá sa živiť tým, že člnkujem? No to je presne o tých profesionálnych športovcoch, že niektorí sú a sa to podporuje. Jak tam sú, hej, áno, pod strečnom. Pod strečnom je poď, tam sa dá podľa mňa živiť tým, že sa člnkuješ. Hej, na Dunajci. Ale... Oni sú začlenení potom do Dukly a do SCP. Čiže oni podobný. Majú vlastne nejaký krúžok, jak to Kuba volá, hej. Môžeme to mať krúžok, no. Duklu alebo niečo. Ak majú oni krúžok, potrebujú jazero. A oni mesačne platia. To na rieke nedáš. No tým profesionálnym už áno, no. A normálne na mesačnej báze, hej, že ty za nás šlunkuješ, tu máš liter. Tak to je jediná šanca, ako im vedia platiť. Na mesačnej báze. Dostal som výplatu včera. Rozprávaj sa, Gabo, ja som to aj tak zbytočný. Je to pravda. Mňa ale zaujíma, ako sa ty pripravuješ na štúdio. Že či fakt akože máš nejakú prípravu, alebo no varíš z vody, jak no my. No nie, musíš mať prípravu. Teda minimálne ja som v tomto pedant. Ja mám proste papiere, zvýrazňovačky, všetko. Štatistiky, kadejaké články a tak ďalej. Ale, čiže to no. Napríklad, že ty pred zápasom normálne už 2 dní, že idem teraz Česko, Luxembursko. No tak keď to sú majstrovstvá, tak to je ešte pred šampionátom celým. To aha. Minulý rok to bolo jednotlivým zahraničné weby, jednotlivým krajinám a takéto veci. Debutanti, novinky v kádri. Zahraničné weby? Ovládaš aj nejaký iný jazyk ako angličtinu? Nechajme to pri tej angličtine. Tam by sme skončili. To tí metodkári vedia, ako som na tom s francúzštinou, takže... Hej, a máš aspoň nejaké? 8 rokov som sa učila, ale to ale už tak vypunelo trošku, no. Fúha, ja som sa učil francúzštinu, že 2 semestre, lebo sme to dostali povinne v škole. A skončil som s týmto jazykom v momente, keď som zistil, ako Francúzi počítajú. Že 80 je 40 a 20. Áno, hej, 84 je, hej, 4x20 a 4. Áno. Oni preto v živote nevyhrali žiadnu vojnu, podľa mňa, lebo oni kým spočítajú armádu, čo oni keby dostali nakladačku v basketbale, oni kým by zrátali no. Výsledky, tak normálne už chalani už doma v Černosi. Radšej rímskymi číslicami. Hej, no, priznám, bol. To je úplne peklo s toho francúzštinou. To je 14 časov, to ťa láka sa to učiť. No, hej. Tak lebo aby mali čo počítať, tak si mysleli 14 áno. Časov, vieš, no lebo však úplne sme najväčší králi. To mi ver, Slovak pozná iba jeden čas. Nový čas. Nový čas. A plus jeden deň. Čiže normálne, že pedantná príprava? Uh-huh. A to máš potom nejak rozložené potom stole v tej telke, tak nenapadne do toho pozerať? Ja si pozera, to potom spíšem. Aha. Že ten výcud z toho celý. No vpravo mám zóne, vľavo mám scenár, vpravo mám zostavy. Uh-huh. A ty máš väčšinou hostia. Čo je väčšinou policajt. No. Ktorý, ale veď akože nemal by tam sedieť, ale väčšinou aj na tých majstrovstvách tam sedia nejakí hokejisti. Ale bývali, on je hokejista, tak... on hral v NHL. To si tiež pravda. On hral za Atlantu. A teraz je policajt. No. Fúha. A ty, ešte ma zaujímala hrozne ten tablet, čo tam oni na to kreslia, k tomu dostávajú nejaký kurz? Mali na to kurz, ale to oni nekreslia. To kreslia ľudia, ktorí sú... Na, úplne akože v tom, že sa vyznajú a fake. Oni sa vlastne, no nie, tak oni sa dohadujú a
Boris alebo Rastia hovoria, že túto tohto treba zvýrazniť a presunúť Modrou. Tam. Áno. Hej, a týpek to proste nakreslí, naanimuje celé a a on, tam, on sa potom môže iba tvári, že tam ťuká tou témuskou. Nie, on dáva iba play. Aha! To sú fejky, ja som čakal normálne. No že predtým tam sa kreslilo, to máme od tejto sezóny, ale to, čo bolo predtým, tak s tou skrínkou, tak to normálne kreslili. Hej, boli ja tam. Som si ináč všimol, že všetky takéto zábery, keď sa dávajú, tieto cerusky a tieto rozoberačky, tak brutálne sa povykradala hry. Xboxové, PlayStationové a tieto NHL-ka a FIFA, že začali používať presne tú istú grafiku na tie rozoberačky, okay. Ako sa používa v tej hre, že majú to vyznačenie hráča a všetky takéto a prečo, čiary. Čo je zle na kriede a tabuli? Prečo nemôže, píšu A, píšu B, kebyže A ide sem, počkaj. To robí aj krásne zvuky, vieš? A tie zaprašené kamery. Jasne. Á, povedzme si otvorene. Kedy v telke robilo ono, kopa bieleho prášku, nejaký problém. Ale veď oni majú, nie? Tréneri majú tú... No. Takú tú fixkou tam oni kreslia. No, a tá robí tiež krásny zvuk. To je tak... Kvík, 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 kvík. Tá, čo sa stala hlavnou úlohou, predsa teraz v Kaufland reklamách, nie? Že... Čo? Klobásky a... Kotlíkový. Kotlíkový guláš. Ja, že im robí kampaň, vypne na fixa. Spanková kapela. Nakladačky. Tak, a ešte no. Buchty s mákom. Tak. Hmm. Wow. To je, ak si prečítal menu z nejakého voleča. Hej, no. Bordelu. Však to už je koľko, však už 2 roky nás krmí Kaufland touto. No, na majstrovstvách minuloročných to začalo. Rok je to, no, len sa to tak ujalo. Tak podľa mňa stále lepšie ako Orange nás krmil 5 rokov tými deckami, že poriadne oslavujeme, veď sme majstri. Jaj, áno, a plakali im slzy. Zlatá reklama. Hej, ale 5 rokov, come on, vieš, no, je to Orange. No. Máš budget na to, že budeš robiť 18 takýchto reklam denne. A predstav si tie ďalšie zábery ešte, tie, čo neboli použité, vieš, ak v šatni im dáva steroidy. banda detí, áno, chlapci, musí byť najlepšie. A ja nechcem, táto miesto boli hlá, ticho buď, vieš. Také sánky, vieš. A úplne najhoršia podľa mňa bola tá s Bondrom. Ako museli ísť na trestnú lavicu. To bolo na nejaké, že kúpte si nejaké, neviem, či to bolo, že Magio TV alebo niečo, že to môžeš pozrieť aj na tablete, aj na mobile a že keď ideš na záchod, ja reklamy väčšinou nevidím, keďže počas hej, nich buď strihám, alebo už moderujem, alebo robím vidíš, rozhovory, alebo niečo. Vidíš, a my musíme pozerať. To je výhoda tvojho zamestnania. No, ty nevidíš reklamy. A my, jak debili, musíme pozerať na tie sprostosti. Ja ne. Čo vy robíte ináč počas toho, čo není štúdio? Pozeráte ho? Že je tretina? Hej, pozeráte ho, okej? No, okay? Sedíte a no. Aj nadávate, tak pivo, čipsy. No nie, však, ale na základe toho sa potom rozprávaš cez prestávku. No však dobré, ale je tam aj taká tá atmosféra, aj fandíš niekomu. Čiže reálne tam není chvíľa. Košiciam napríklad. Nie, ja sa iba poteším, keď je pekný gól. Aha. Vy nemáte čas ísť ani na cigu, lebo... Myslím, keď že nikto z nás ani nefajčí. Keď sa hrá, tak musíš to kúkať, a keď sa nehrá, tak si on. Mm-hmm. To si normálne tak súbe komikov. Full time si na javisku. Full time si na javisku, sa... Oh, bože. Hej, si tam full time. No. A to pozeráte tam v tom štúdiu, na tej telke, čo je za vami? Tam je niekoľko veľkej... monitorov. Aha. Aj na buchle, tak. Čiže tak, že neviem, kde mám teraz pozerať, na okej. Na tom veľko sa to teda pozerať. To, okej. Nedá? Tak to je... Rozpixelované? Strašne blízko toho. Jaj, aha, obrovské, to je vieš. Tak, jak na Agamu, keby som kúkal, hej, teraz. No. Nakreslili ste nejaký, len tak z nudy nejaké srandy do toho tabletového, no? Minule si začal tam Boris sám kresliť už, ale to už bolo po zápase, že tam už, no. Už rozoberal. Nebol vonku ten výstup. Rozhovory s trénermi. No. Ale mňa to vždy fascinovalo, tá ceruzka, tá analýza, to je úplne, však kto toto vymyslel prebo. Ako dá sa na tom ukázať super veci, na tejto novej je to úplne, úplne perfektne vidieť. Ale v tých začiatkoch to bolo peklo, keď to ešte nevedeli robiť, ani tí ľudia, čo to robili, ani tí, čo robili to grafiku, úplne, že také hlúposti sa vyberali a ešte tak doma to rozoberal, teraz že nechala, ty nehovoríš pravdu. A to dosť taký konšpiračný aspekt. Hej. Keby tento tu a toto keby a tu. Nebranil hrača, išiel k mantinelu, nedvihol hlavu. Hej, presne, ty si že iba dobre, ale nestalo sa to tak. A keby tento tu, tak možno nepristanú na mesiaci, vieš. Nemohol by Zemavek podporovať ten tablet? Nie. Že sponzorovať? Konšpiračný tablet.
Ako je to RTVS. My sme dosť podimenzovaní personálne, nemôžeme dávať už výpovede kvôli tomu. Badateľ SK je podľa mňa ten, kto by mal robiť tablety. To je proste ten badateľ, vieš. Tuto takto, vieš, teraz. A onem, ty máš, toto ma teraz zaujíma, že keď máš také, že majstrovstvá sveta, ty máš svoj bežný STVčkársky plat, alebo máš nejaké pridané teraz, že 3 týždne ideme makať na tomto natvrdo. Narodila som sa na zakovej. Bežný STVčkársky plat je málo. Je to štátna inštitúcia, ktorú dusí vládnuca strana. Je to málo. Reznik. Ešte stále je tam? Dusí sa v masti reznika. Veliteľ je reznik? Mm-hmm. Veliteľ. On vedie krúžok taký. Vedie. Má takú vysokú budovu. Niečo ako očko. Na ktorom poschodí ty vlastne robíš vo vysokej? Tam už je zavretá výškovka. Tam už nie ste? Hej, fakt. Vypratané, no. Aha, a kde ste? Vedľa toho sú také dve malé. Štúdia. Hej, fakt? Tam už nič? Tam už ani, a Kuko tam ešte niekde není uložený v sklade v tej výškovke? Kuko bude asi dole. Hej, Raťa fakt plachta podľa mňa, tak kto tam ešte asi bude. Otvoríš dvere nejakého skladu a tam Kuko z Raťa fakom plachta. Na heroíne. No to je naša... Takto sme skončili. Čierne divadlo. Daj si na seba pozor. Jari Jabkova nám tu chodí každý týždeň. Zašu som doniesť, da čo najesť. Chvala Bohu, sme v Mlynskej, drog je tu dosť. Deti donesú. A nepýtaj sa, čo ty robíš s ten copikom veľa teraz. Jak sa volá? Patejdl. Však to je podľa mňa začalo, oni začali fúkať s ním, to akože, to bolo presne to obdobie, keď Patejdl prišiel do Kuka a začali fúkať všetci. Patejdl sa nezmeril so životom a teraz spolu s Petrom Naďom obchádzajú škôlky. Robia výchovné kompe. Ale ja som robil Peter Naďa deti, no hej, a vieme, ako to dopadlo. Ježiši Kriste. Keď príde Peter Naďa deti do Vatikánu urobiť koncert, tak kňazi medzi sebou život ako bomboniera. Okej, sme chceli rozoberať. Majstrovstvá sveta. A ty si sa, toto mala, ty si nastúpila do STVčky ako reportérka. Mm-hmm. Ja si to hrozne milím. Reportérka je tá, čo chodí s mikrofónom a pýta sa. No, redaktorka, no. Tá redaktorka? Ale športová redaktorka. A jaký je rozdiel medzi redaktorkou a reportérkou? V princípe žiadny, no. A počkaj, hneď do športu ty si prišla, že ja chcem robiť šport? Mm-hmm. No, tak... ja som išla priamo... A sedel tam kto a povedal ti na to dobre? S Ivanom Niňajom som robila pohovor. Niňaj. Mm-hmm. Oho, Ivan Niňaj. To mi niečo hovorí. Niňaj. No, to by ti malo niečo hovoriť. No. A kade čo... Niňajov svet, veď to je človek, ktorý má... A4-ky a A4-ky legendárnych komentatorských hlášok. Jeho žena teraz zrušila koncert. 3. No. Už je volajú, že Nicky. Blamaš, Mine. Hej, niňaš, hej. Zrušila teraz niekoľko koncertov. Americké turné zrušila celé ináč. A úspešnú ženu má. Musím sa povedať. Mm-hmm. Ale aj on je celkom. On má taký kejšak, on má legendárne hlášky. Vieš nejaké niňajové hlášky? Joj, to bolo veľa, no. A tak nie len jeho, to však tam boli všetci, no. Hej, ja si pamätám, ja to veľakrát to hovorím, ale keď ešte sme boli zlatí, tak tam hral ešte Ľubo Vajc, hokejista. Áno, a s ním boli, hej, že Palf ide dopredu, naľavo má Vajca. Predu má Vajca, no. Hej, Ukuja ma narazil Vajca na mantinel. Tak, tak, to boli, no. To boli zlaté majstrovstvá. Zo vším všudy boli. A bol, ja som si myslel, že on je odchovanec Poprad, ale potom ma Hudák vyvedol z miery, že on je odchovanec Košic. Ale hral za Poprad 2 sezóny a to som si tiež užil, to boli veľmi pekné. Máš vnútorný spor, hej. Ty zjavne nie. Neodpustím ti toho Naďa úplne, že jak som... Čo už, no. Jak si bola... Naď hrá hokej? A čo on robí? Puk? To je zase ten Peter Naďa deti, vieš. Už sa dostávame späť. Puky sa vyrábajú v Puchove. Neodpustím prečo ti toho Naďa. Prečo sa potom nevolajú Puch? Puchy. Puchy. Prečo je to puch? Puchy sú inde v hokeji. Bol si niekedy v hokejovej šatni? Nie. Ty si určite bola. Tak to sú tie puchy, no. To je úplne, že peklo, lebo tá výstroj sa nedá prať. Tá, to, čo máš, tie chrániče, tickové, hej, a všetky tie suspenzory. To sa nedá prať, no. A to môžeš to vapkou. To je také, že už takých 50 metrov od hokejovej šatne vieš, že sa blížiš k hokejovej šatni. 50 metrov od hokejovej šatne je hokej. Áno. Podľa mňa ešte menej. Na lade cítiš spoluhráčov. Je to no, peklo. No aj na striedačke, no. Hej, no, to je úplne, že... Potom sa nečudujem onemu.
A oni, oni neprechladnú? Hosový, že sa na to vysral kvôli alergii na výstroj. Oni robia úplne všetko to, čo by si nemal. Spotiť sa. Ideš do zimy? A potom si sadnúť do zimy. Spotený. Nechodí tam nejaká základná... Na tú drevenú lavičku studen. Všeobecná doktorka za nimi, že ty si kokot, ty si kokot, ty si kokot. To je úplne najhoršia vec, čo môžeš byť. Behaš zvonku z poca a potom sed na lade. Majú veľa hemeroidov? Myslíš, že... Ja zavolám toho hokejstu. Ne, však to by si mala vedieť, podľa mňa. Či viem, vieš čo, o tomto sa nerozprávame. Tak ono je to vidno. To sú väčšinou tí neposednejší na lavičke. Čo je, že na pozadku sedia na to. Pustí ma do hry, nie, ešte máš minútku, je tam štvrtá formácia. Nie, nepustí ma! Každý jeden, ktorý sedí takto, ja môžem ísť už, ja neviem. Že Bežo, o, Laci, počkaj, potrebujem sa. Fúha. A pre nich je extra trest potom ísť na trestnú lavičku. Ježiš, aj dve minúty. Oni si dajú ešte extra záležať. Nemáš podsedák, bracho? Nemám, do matky aj s Mikulášom bola. Košičiach majú podsedáky. Že bracho, môžem si to odstať? Nie. Nie. Bež dve minúty sedieť. Kámo, vieš, ja mám problém. Jo, my vieme. To, hey, preto sa to volá trest, dobre. Fú, ináč one, myslíš, že oni sa sprchujú počas prestávky? To ma vždycky zaujímalo. Nie, ne? Na čo? Nie. Však sa spocíš ešte to, potom aj, dvakrát. Ani futbalisti, myslíš? Však to trénerím. No futbalisti, hej. Futbalista no, určite. Ja futbalista si... ide, osprškuje sa na vonia, nagelikuje, prezlečie sa dvakrát, pokiaľ Hamšik, dojde do šatne. Hamšik tam má také dve ženy s hrebením, že to rozbehne. Hamšik, on má takú tú kriokomoru, na neho to hodí všetko znaraz, make-up, voňavky. Hej, presne len vyjde stadiel. Som naspäť, som Hamšik. Ja mu to vždy aj nové okuliare vytlačí, taká malá 3D tlačiare, vždy iné úplne. Fú. No ale takže ty vieš, ako je v šatni hokejistickej. Tak nebola som tam cez prestávku nikdy. Čo by som tam robila? Nebola, ale... No tak, lebo ten úzus, že v NHL-ke sa robia rozhovory v šatni po zápase, je u nás iba na Slovane. A postupne to začínajú zavádzať, lenže viem, že tie šatne nemajú takú kvalitu, ako tie, povedzme, tej NHL-ke, tak tam nie je také vetranie. Prosím vás, no nie, zalosíte sa ti hneď objektív na kamere. Áno, čiže hej, my sme došli hej, do šatne. Lebo sa 24 chlapov, čo sa práve potilo, vyzleče. A museli sme zase von počkať, utreť rúny, nepomohlo, tak sme čakali. No. Wow. Takže na Slovensku robí šatne rozhovory, nie je úplne najlepší nápad. Robia one, popračania robia také, že pozápasové rozhovory na YouTube, ale to asi iba na telefón. Ale ono sa to, už sa to, akože tie zmodernizované haly, tam už sa to dá. Aj v Trenčine, majú myslím, jak robili. Majú klimatizáciu, otvoril tak do okna v šatni, tak sa to robí. To je podľa mňa zakázané. Takú exteriérovú šatňu už majú. Teraz, že a ideme robiť rozhovor šatni až kameraman. Nie. Že nie, ale už sa to nerosí. Aj tak nie. Nie. Ja som dospelý muž, ktorý celý život sa snažil vyhýbať smradu. Prečo by som mal? No a ty si prišla za Niňajom. Oni hľadali niekoho do tej stavečky? Normálne bol nejaký, že na profesiu ISK. To trojka, čiže tam bol kopu ja, ľudí to treba. Sa bralo, to bola ešte naplno. Trojka, čiže... A chodila som na výroby, zaučala som sa a usúdili, že niečo STV3? Zo mňa bude. Áno. Uh-huh. Fakt? Uh-huh. 2008 športový až 2011. Hmm. Dávali tam šport. A už neni? Už neni. Prečo? Jaj. Je mi to jasné. To bol to zle pripravený projekt. A ako všetko. Nevyšlo trošku, no. V štátnej správe pod štátnym no. riadením. A Niňaj povedal, že dobre, teba bereme. Nie, povedal, že vyskúšame. Vyskúšame. Čiže išla som budete to robiť 3 mesiace zadarmo a potom uvidíme. No jasné, uvidíme... však jasné, že najprv robí zadarmo. No. Hej? No samozrejme. No jasné. Však jasné, však musia to naučiť robiť. Ja som neprišla ako človek, ktorý vie načítavať, strihať a všetky tieto veci. Ako dlho si robila zadarmo? Nedaj Bože, že by to bolo ako v normálnom zamestnaní, kde ti normálne platia to, kedy sa zaučaš a chodíš na tieto, vieš, ako napríklad hoci, aké iné zamestnanie. Tak ja som tam prišla ako 19-ročná, čo som nemala žiadne skúsenosti pre Petržalskú online. Tak ja to je aký odem, že budem dostávať plat prvé 3 mesiace a chlap iba Niňaj, ne, neviem, možno nejaké 3 mesiace, potom sme sa dohodli na mé prigadnícku alebo dohodu, alebo čo to bolo. A... Teba kto živil počas týchto fáz? Ja som študent. Jaj, čiže rodičia. Mm-hmm. Sladký no však, život. Ale to boli nejaké 3 mesiace a potom som... Áno, potom si už dostala 200 eur. A popri tom som brigadovala inde, takže...
popri tej škole sa dalo veľa toho stíhať. No jasné, hej, jasné, lebo si tam bola 12 dní do roka. Plus skúšky. A to máš nejaký akože bakalár titul? Či mm-hmm. Fakt, za 12 ale plus 12 mne, je 24 toto, plus 12 je 36 dní štúdia. Toto mi dalo viac ako 2 roky na Komenského žurnalistika denne. Mm-hmm. 36 dní. A to je ten smutný fakt na tom. Podľa. No hej, je. Veľmi smutný fakt. Fúha. No a potom si vlastne začala robiť, a ty si robila rovno, hokej asi nie. Všetko. Všetko? Tam, tam bolo keď také, začínaš, že... tak proste tlak na lavičke, to beriem môže, ako highlight. Môže ísť takto do Mikuláša. No, títo. No, ja akože... Nie vzpierači, ale... Ležíš a získaš činku do hora. Jasné, okej. Okay. Ja som myslel, že keď je... To sa volá tlak okay, na lavičke. Hokej okay, isto veľa, keď je, vieš, že posun sa... Neviem už, kde. Posun sa do matky, tlak na lavičke máme, posun sa. Zobrali teraz no. Troch nových do zostavy, posun sa. Je pretlak na lavičke. Pretlak. A to sa, čo sa robí s tlakom na lavičke? To boli nejaké... Keď bola trojka, bolo treba živiť veľa športu. Športu. Čiže aj keď to boli nejaké majstrovstvá, alebo slovenský pohár, alebo niečo, tak proste slovenský išlo pohár, sa... tlaku na lavičke. Išlo sa na toto. Ale vlastne to nebol. To museli byť nejaké otvorené majstrovstvá, lebo si pamätám, že s Fínom som robila rozhovor a nevedel veľmi po anglicky. A to robíš vtedy, keď tlačí tú činku? Potom. To by bolo zaujímavé, podľa mňa, vieš, že... Dobrý, a vy čo tlačíte činku? No. Prosím, neotravujte, tu sme na žatve. Tu tlačíme činky, hej. Tlak, čože? Fúha. No ale potom vlastne, keď trojka skončila, tak teba si nechali. Takže si dobrá asi. Čiže vlastne... No, skromnosť. Normálne celá jedna televízia zanikla. Kvôli tomu, ale ty aby si sa... vyhrala. Áno, áno. Vlastne celá trojka vznikla kvôli tebe. A dosť ľudí tebe. Odišlo, tak bolo treba niekoho nechať. Takže vlastne celá trojka vznikla kvôli tomu, že sa ty prepracovala na robenie štúdia na majstrovstvách sveta to, v hokeji. To je bolo to. Už dávno bola trojka zabudnutá, keď ja som začala robiť hokej. A čo ťa viacej baví v tomto, akože keď sú majstrovstvá, alebo typ sportliga? Mňa viac baví chodiť do terénu. Kaufland pohár, akože normálne, že takže hokej nič, hej, hokej mám len túto. To nie je o športe, to je akože aj tam na zápas, ale akože mňa viac baví chodiť do terénu s tými mojimi športmi. Čiže motocross? A... To moc nevysielame. Tak tam je terén. Ja, akože, keď chodíš do terénu, tak akože... Tak na palubovky, ak vode. A k ľadu. Na palubovky, ľadu. To sa mi hrozne páči. A florbal si spomínala. Mm-hmm. To sa aj nejak eviduje na STVčke, takýto šport? Však vysielame majstrovstvo sveta. Majstrovstvo sveta, hej. Ja som tie baby pozeral, keď hrali. To sa hráva v rámci... Baby hrali paradne. To môžeš hrať iba v rámci plesovej sezóny. Florbal? Florbal. Florbal, mhm. I to máš see. Potom toho dosť veľa. Basketbal, volejbal. No hej, vlastne, všetci tam je športovci, oni majú každý vlastný bál, tío, to je super. Volejbalový ples sa volá volejbál. No veď. Teraz bol minulý víkend. Kreatíva, bola si? A takisto sa volá aj ples olejarov. V Čechách. Volejbál. A nechci vedieť, jak sa volá oné, ples ojebávačov. To je vojebál. No, toto sa mi podarilo dať do grafiky. Čo? Vojebal? No. Vojebal? Nice. Ale nešlo to von. Je 10 vidno, minút pred vysielaním to vidno, prišlo. Že... A ty si nerozmýšľala teda, keď ťa to viac baví v teréne, že sa vysereš na štúdia, že povieš Niňajovi či komu, že... Ivan že... Niňaj už nie je medzi nami. Hej, to je pravda. Ale povedať mu to môžeš ísť. Aj teraz vlastne. Aj teraz. Je... Najrýchlejšie. Že povieš niekomu, že chceš ísť radšej do spotenej šatne. A tak oni to vedia. Jaj, ale nechávajú si ale ťa. Tak máme takú dohodu, že keď ma namočili do hokeja, tak sme spravili dohodu, že pri tých mojich športoch, keď sa fakt dejú tieto veci, takže teda tam... A ty si nechcela ísť do chodím. Hokeja? Nie, že nechcela, ale proste ono je to iné, keď si tam, ako keď si v štúdiu, vieš? Hej, je, no. To je proste... A ty chodíš no. Takto, že na hokej? No hokej už veľmi málo chodím na miesto. Takže pozrieť si zápas nič? Ja, a na Slovan? To je pravda, ja chodím na Poprad, no. Fakt chodím, že domov. Ale tam sú lístky za 5 eur, vieš, tam ma to nesere. Plus, akože, aká je šanca, že tam dostaješ na piču? Na Slovane? No. Nie až taká veľká. Na futbalovom, hej, na hokej je to kult. Na hokej už je to kultivovanejšie. Hej, hej. A čo teraz bol ten problém, to bol futbal? Ten mafián, čo? Kričal a hajloval. Futbal.
Futbal to je? Áno, ten, čo má docen s ním fotku. A. To je ináč tiež ty kokos. Každý jeden mafián vo svete, vole, keď je dobrý, tak je kmotor. Akurát tento kokot. Nedokáže byť ani kmotrík. Že, a ten váš kmotrík a všetci si robia piču. Lebo to není meno, to je normálne, že to je len, že slabý, slabý, hej. Slabý kmotrík, čo rieši príde s ceruskou, vole, vypaliť benzín. Ešte aj mlo. Ešte aj mladší. A kmotrík no, mladší. To je Mercedes, vole. Nemáš na golo, ale máš iba kmotrík ML-ko. Dúfam, že ma teraz prídu zabiť, fašisti, vole. Bože môj. Som tu, bývam na utajnej lokácii. Ale Kuba... Ste mi úplne ukradnúť, ja neviem, shit. Kuba, bol som navraz na hokej. Hej, bol som. Čo to bolo? Nejaké toto vaše zimné mesto. Poprad Trenčín. Jop. To sme zobrali, že celé silné reči. Boli sme, že v Tatranskej... Celý čas som kričal úplne iný popevok ako ostatní a nevedel som o tom. Popevok. No, ten nápev. Boli čo sme... Nápev, hej. Chorus. Tak tam sa kričíš biela a modrá. Jedine Poprad. No, nie, a tam ľahké. Sa niečo skate. Áno, no veď tomu sa snažím dostať. Bolo to Poprad Trenčín. Boli sme tam, že asi polovica silných rečí, mali sme team building v Tatranskej Lomnici. A naša produkčná sa volá Katarína Valentová. A brankár Trenčína bol Valent, myslím, samozrejme. Takže sa kričalo, Valent, to je si to deravé. Áno. A my sme počuli, ja Valentovej si to deravé. A ja som celý čas šiel, Valentovej si to deravé. A celý čas, a bol som, že wow, že ako toto je. Netušil, prečo celý štadión skanduje našej produkčnej niečo. Reálne som si myslel, že už sme dosiahli ten fame, že ľudia vedia našu manažerku a idú nám robiť radosť. A potom iba chlapci, že ne, že tam bol nejaký, ne, Valent, jeden z tých dole, mravčekov. To je taký veľký štadión, že to boli mravčekovia, áno. Sedeli sme dosť hore. Jano bol ako mi na listky, vieš, nekúpil nám dolu, tak sme... Ale sedeli sme zase pri C-čku, kde bol fanklub ortomocný, vieš, tak oni... Hej, sme skandovali s nimi. To bolo neuveriteľné. Keď začali kričať Slovanista, bratislavský Žid, neviem prečo iné, co to ešte stalo. Stále, koľko to je vnitrem. Koľko rokov není Slovan v extralíge, vieš, ale kričí sa. Tak sme boli radi, že s nami Miško Satmari nebol. Hral niekedy. V tom družstve nejaký Žid? Tak to netušlo. Ako vznikne bratislavský Žid? Ja pochybujem, že nejaký Žid tam hral futbal. Som si viac menej istý, okay. Že... Či hokej. Že, no a hokej ešte to môžete. Som si viac menej istý, že to není ich kultúrne dedictvo. Čo sa športu týka. Šach? Cajk. Cajk. Všetko toto. Ale hokej, som si viac menej istý, že tam nehral nejaký... Moše. Moše Steinplatz, vole. Brankára, alebo niečo podobné. Ako môžeš kričať? Však to je úplná to je chujovina. Píš, neviem, Sedlák, alebo Maďar, alebo hocičo je lepšie. No Maďar ohrala plná prdel za nás kedysi však. No. Naď, Orsák, Palfi, do ešte, Mesároš. Paštikár, hocičo je lepšie, ako kričať, vole... Bratislavský Žid, kedy to makes no sense. A len to vlastne podporuje úplne takú tú... Ne, neviem, je to úplne, že... A vtedy jediné, čo viem, takže Miško sa tvári, vyzeral veľmi neisto. Nebol tam, chvala Bohu. Vtedy on vyzeral, že má hemeroidy. Bratislavský Žid, a Miško, čo? Čo? Ja, že iba Valentovú dojebávame. Neviem, čo... na čo sme sa dohodli. A Tomáš Hudák ináč veľký kamarát s Patrikom Svitanom, lebo oni spolu hrávajú hokej, však Tomáš dokonca aj hráva. Hráva, hej. Hej, aj Adami hráva hokej. Aj Adami, aj docent. Nič nie je smiešnejšie ako Maťo Adami, ktorý z obleku, čo je jeho jediné oblečenie, ktoré má, on nemá nič. On spáva v inej verzii obleku. On proste z obleku sa oblečie do toho hokejového. Zrazu je dvakrát taký do každého jedného dimenzie, ktorá je vo fyzickom svete. A vyzerá strašne smiešne. On vôbec nevyzerá ako vôbec, že by mal... Jak... Neviem, ja kebyže si dám kriketové oblečenie, tak určite je istá časová doba, kedy aj úplne cudzí človek, ktorý ťa v živote nevidel, povie, že to niečo je divné na tom, niečo je divné, niečo tam... Ja keď vidíš, fajčiar dokáže rozoznať fajčiara, ktorý sa hrá, že fajči. Keď je film... a nejaká postava fajči cigaretu, tak veľmi jasne ja ako fajčiar viem povedať, či fajči naozaj, alebo len fajči do záveru. Lebo normálny fajčiar fajči normálne a všetci ostatní sú...
alebo hoci čo snažíš, není to pre teba normálna prirodzená vec. A Adam je to isté, on tam vyzerá jak photoshopovaný. Tá malá gula, tá hlava, vole. No tá hokejka. Ty si hrala niekedy hokej? A florbal? Na škole. Ja tiež, celú strednú sme hrávali florbal ináč. Ja som... Jak, ako vyzerá florbal? To je hádzaná? Není to... Dva rôzne športy. Vysvetli mu. No, keď si predstavíš hokej, ale není to na lade, máš, okay, viem. Máš to sú tie deravé loptičku, máš plastovú hokejku. Hajzel. Hej, no, boli tak, to strašne boli. To som raz dostal šajbu s tým. Ja som dostal tam, kde som mal mať suspenzor raz. Tak veľmi pekne. Strela švihom. Strela švihom, veľmi dobre som ma trafil. No. Kamar Michal Hricko, ďakujem ti veľmi pekne. Dodnes to som raz dostal do stehna, no. To sú tí kokoti, čo ti zaberajú vonku. To sú... Jediné, je jediné vybetonované miesto. To môže byť ešte hokejbalisti. Na sídlisku. Mhm. Ale tam to hrozne skáče. Buď tam môžeš skejtovať, alebo... Taká, že tam potrebuješ ten... My to, hrávame v telocvični a už tam, keď máš parkety, tak tá loptička skáče jak sprosta. Počkaj, že na to ideálne mať dobre ten koberec. Počkaj, florbal a hokejbal... Nie. No, hokejbal máš normálne hokejky, originálky a máš plnú loptičku. Hej, ale robíš to isté. Nie je dovolená strela príklepom. Hej, hej, no. Takže niekto si dáva záležať na tom, ako strieľa v tom zápale toho no, športu. Vieš strieľať zápestím, švihom a príklepom. OK. A zápestím preč... je tak, že... No? Potom máš švihom, keď to potiahneš no? A potom je príklepom, keď dáš naprav. Poletí gol od modrej. To bola kedysi hymna Nitry. Keď nevedeli streliť gol dve sezóny. To sa strieľa príklepom. OK, a to nemôžeš, hej? Vo florbale nie. Huh. Lebo tam máš iba takúto fejkovú hokejku. Takúto... Ja to volám, že florbal je šport pre ľudí, ktorí nemajú radi svoje kríže. No. Tam máš takéto krátočké hokejky a tam si celý čas... No, oni by mali byť popopok iba, no, tie hokejky. No, to je úplne peklo. Ja si pamätám, jak dneska to boli... Celému týmu dať pajonček? A vždy, keď sa zohne mu to za jedno. A normálne by si videl, jak by šla lopta, to by mohol aj slepý kúkať. Normálne by počul, že kde sú, čo sa deje. No, to je bolo pekné. Takže hokej... Marketingový nápad. Mhm, super, florbal pre slepých. Ale takže hokej nič? Fakt ani ja neviem ani korčulovať. To som skúšala dávno, no. Ja viem. Ja som sa nikdy... Ja akože mal som korčule aj také, že dve sezóny, kým som z nich nevyrastol, som občas akože bol na tom ľade, ale nikdy by som to, čo som tam predvádzal, nevolal korčulovanie. No, napodobne. Tak. Ja som moderoval v Eurovej klzisko. Mal som korčule a musel som s Majkom moderovať tam 2-3 hodiny. Tam vždy boli nejaké deti z krúžku Nepelu, čo sa točili na tých korčuliach a vyzerali elegantne. Mali flitrované kostýmy. To sú tí krasokorčuliari. Áno. Ale toto boli deti, ale boli brutálne. Takže to bolo super. Aj keď zase, presne. A na kraso chodíš robiť iba rozhovory? No, tak štúdia k tomu nemáme. Tu nie sú štúdia, ani, ale tam sú komentátori, nie? Je s tabletom normálne. Tu keby sa ešte vedia, raz zvrtne. Hej, ty čo vedia, tie odborné výrazy. Ten Trojty Rydberger. Tulup. Tulup. Potom... Šesť dihie, no. Počkaj. Ktoré sú? Počkaj, nie, počkaj, ideme na nás len kontrol. Rydberger. Tulup. Lusk, či? Nie. Axel? No. Ale aj ten Lusk je. A inak. Pomôž nám. Lutz. To je Lutz? Lutz. Iba Lutz? Lutz, no. Lutz. Axel, Foley. 6? 6. Aha. Stratocumulus. Cirrostratus. Cirrostratus. Aha. Ok, aké sú tie dva posledné? Salkov a Flip. Okay. Salkov! Jasné. Ale Salkov je podľa nejakého, kto to vymyslel? No však ten, čo Salkov vymyslel. Salkov, áno, hej. To sú tí dvaja. Jeden hral na basu, ja mal také dve. On s normálnym mliekom sa začal točiť a zrazu, čo ti po pol hodine bol kondenzované Salko. A podľa toho, no, hej, to je Salko. A môžeš mať také, že trojitý alebo štvoritý Salko, vieš, podľa toho, jak dlho sa točil, to štvoritý už to karamelizované. No a potom je kakaové Salko. Normálne brzde, to máš s príchuťou.
Čiže ty im ikminuješ takto k ľadovým športom v podstate. Očividne, no. A ešte. A prečo? Aj si na tým rozmýšľala, aj... že prečo? Alebo len preto, že sme studená krajina, tak vlastne, že to toho bolo dosť. Ale to sú dva. Zvyšok sú letné. No ale však mohli by aj tí chalani, čo veslujú v zamrznutom Dunaji veslovať, čo to by bola zranda, podľa mňa. No. Však loďky oni majú také tie, nie? Že? No však dobré, ak sa budú odražať. Jak sankári, že budú mať oné napíkané rukavice. Roztlačia a ešte aj naskočia, vieš, že ideme dolu prúdom. Fú, alebo proti prúdu by to bolo zaujímavé. Keď je to zmrznuté, to asi jedno, či to je proti prúdu. Sankári a bobisti, to je asi jeden z najhorších športov pre slepých. Akože keď si slepý, alebo keď, myslím, keď, že keď ale... Keď si slepý a chceš to sledovať, to je najhoršie. No, ale aj keď naživo si niekde, tak čo, vyberieš si jednu zákrutu a tam si takto nad tým oným válovom... To je ako formula. To je tiež tým štýlom, že môžeš byť v jednej zákrute a to je všetko, čo vidíš z pretekov. Formulu nenávidím. Už idú, žum. OK, teraz máme 3,5 minúty čas, chalani, čo ideme robiť. Formulu nenávidím kvôli zvuku. A aj motorky nenávidím. Formula je skvelá na zvuk. Ja som to zmilovala, že ako diecko. Pritom sa neskutočne dobre spí. Ja si predstavím, že ja tak chrápem. Neviem, to je podľa mňa formula je presne to, že to v nedeľu. Dáš si nedeľný obed, lahneš pre telku, zapneš formulu, pozrieš ten úvod. Tam sa, už sa tam nemotajú tie ženy, to mi na tom vadí. Vtedy sa tam ešte motali tie baby, pozrieš ten úvod, potom sa oštartuje aj prvé kolo, druhé kolo. A presne za ten zvuk, že... O 60 kol neskôr. Hej, strik o 60 kol neskôr, som sa zobudil, pozrel som si tri posledné. Ale vieš, že za tú dobu si si mohol pozrieť BBC Planet Earth 2, alebo Kingdom of Ends. To by som musel ale pozerať, nemohol by som spať. To bolo dokonalý šport, je formula na spinkanie. Podľa toho, že niekomu fandíš. Ja som pri tom trávila hodiny ako detko. Dobre, teraz máš šancu napraviť si u mňa to. Laca Náďa. Komu si fandila? Ralfovi Schumacherovi. To viem, to je ten, čo nie je v kóme. No brat, hej. To je ten Schumacher. Yep. Ten, čo vie lyžovať. Ja keď som bol v Abu Dhabi, tak... Abu Dhabi to bolo asi. Tak oni tam majú najväčší zábavný park Ferrari. Je Ferrari zábavný park. A oni tam majú že rôzne že experience. Že bolo, že Senna experience a si došiel a ťa priviazali na takú vec v tmavej miestnosti a urobili ti to 5D kino a zažil si nejakú jeho brutálnu jazdu. Potom ešte niekto experience. A tam mega som im navrhoval, že proste nech spravia Schumacher experience. len ťa zavrú do tmy. Úplne. Sensory deprivation room. Vieš čo myslím? Floating tank. Len tak, že myslím. Nič. Vôbec žiadne. Ako náhle by si začal myslieť, takže nie. Nie. To není v rámci Schumacher experience. My sme boli teraz v Hockey Hall of Fame v Toronte a tam mali simulátor samostatných nájazdov. Že ma postavili do branky, dostal som normálne, že vyražačku, hokejku, lapačku a bola taká stena, kde premietali, ako na mňa ide Crosby v nájazde a na tej stene bolo nejakých 6 dier a z nej vyletel puk. A boli také meké penové puky, samozrejme, aby to nezabilo deti. A ty si to musel chytať a bolo to neskutočne rýchle. Chytil som 2 z 10, aj to preto, že ma to trafilo. Aj urobíme taký, že v Comedy Hall of Fame a tam robíme tiež toto, že budeš stať v branke a oproti tebe bude dávať Cosby nálet a vyjdu tabletky a ty budeš sa musieť uhnúť tabletky, lebo ináč keď ťa trafí tabletka, tak zaspíš a on ťa znásilní do rána. Je mi to absolútne jasné. A čo sa týka majstrovstiev sveta, teda vlastne ty vravíš, že sú tvoje druhé, takže ty sa tam striedaš s niekým na poste moderátorky. Koľko vás tam je? Piati. Tak to je celkom, že ja som čakal tak, že ste dvaja. No ale tak oni aj komentujú. Čiže... Ja, že môžeš komentovať aj robiť štúdio? Sú traja, ktorí aj moderujú, aj komentujú. Čiže vlastne oni majú tej roboty viac. A ty nemáš tú tendenciu ísť na to komentovanie? Mm-hmm. Prečo? Bola vôbec niekedy ženská komentátorka? Peťa Azaci skomentuje hádzanu. Ale v hokeji? V hokeji nie. Hádzana. No ale chod do toho. Prečo? Podľa mňa by to vyšlo. To je tak dynamický šport, že pritom ženy keď kričia, idú do fistuly a podľa mňa to nie je úplne... Príjemné. Aha.
Ja to robím tiež, to je boj. Hej, ale ty si v office len non-stop. Fanúšikov jak maku, to není problém. To ľudia si zvyknú. Hej, hej. Chvíľku budú písať, že ten buzeranský hlazat. Len na to treba odpísať, že okej, nechám sa kvôli tebe preoperovať. Ale tam potrebuješ vedieť iba také tie štandardné hlášky, že... Nepotrebuješ vedieť práve, naši že... Naši sa udomacnili v pásme. Nie, toto nenávidím. Toto. Zabetonoval sa v bránke. A ja chcem, aby bol strih na chlapa, ako poslednú tehlu dáva, šajba a nevidíš ho. To je proste, toto mám, áno, presne. Udomacnili sa a chcem vidieť strih, ako máme ohnisko, vole, kokočka, telka, obývačka, takto chlap, on je v trenky si škrabe, to má udomacniť sa v bránke. Založili útok, to je presne to isté. Štyria chlapi majú byť. Tri, štyri, kokoči, hajde vlastne. Nenávidím tieto. Prečo oni z nich robia normálnych ľudí? Akože sa robia normálne ľudské činnosti. Čo sú ešte tieto ďalšie? Počkaj, keď sme pri tom. Čo, dajte ešte no, tieto. No mne napadlo, ale to zase bude nevhodné, takže. To nie je nič nevhodné. Táto relácia vlastne o tebe, aj keď najviac rozpráva Kubo. Sme tu my dvaja, sexuálne frustrovaná ja 40. Neviem, že či si uvedomuješ setup. A áno, Franky, myslím tým teba. Čo? A ktoré? Prenikli do útočného pásma. A to tiež predstavujem si. Prienik. Štyria no. Takto sa pozerajú a jeden kokot popri manu. Hošpička na tých korčulách. To je prienik. To je presne prienik. To je normálne. Zatiahol roletu. Áno, áno. Toto čo je? Keď brankár nedostane gol. No, áno. OK. To sú ešte také úplne že sú základné. Vymietol pavučinu. Vymietol pavučinu, samozrejme. To by sa tak, tebe páčilo. Ale to už je také zlaté. To už je akože, ale tieto... Vymietol, to už chápeš, ale akože... Zakázané uvoľnenie. To budeme počuť často na týchto majstrovstvách, čo sa týka nášho týmu, predpokladám. Zakázané uvoľnenie, to je presne tá moja Schumacher experience. To je presne... Ale tak čo tam máš také základné veci ešte rozhodcovia koľko však tam je toľko hlášok, ktoré sa ani na jednu nespomeniem, ale fakt to máš normálne také, že tiež 3 až 4 z míňajho sveta môžeš povyberať takýchto presne týchto základných hlášok, ktoré sa v hokeji bežne vyskytujú. No ale ty to teda nechceš, lebo je to príliš že dramatické. A mne sa to že, nehodí že k tomu, myslím, aby to žena komentovala. Tak? Nemá to ten, akože nech to znie akokoľvek hnusne, genderovo, ale... Ginger. Hej. Jak by povedal. Pán prezident vlastne, lebo však on vyhral voľby. A gingerovo je to nekorektné. No. Jeden ginger tý. Peťa tú hádzenu robí inak, lebo ona ju hrala, čiže to je úplne iná pridaná hodnota. Aha, jasné. Ale ja som to nikdy... Akože ja možno časom sa k tomu krásu dostanem ku komentovaniu, to sme tak rozoberali s vyššie postavenými, ale tak časom. Ale to že je ty si kráso tiež nikdy nerobila. Nie, ale to je jednoduchšie. Kráso ako hokej? K tomu sa to žena viacej hodí, to je taký estetický áno, hej, šport. Hej, je to taký estetický šport. To musí si jednoduchšie. Ale ináč hej, to je sranda, že ak si pamätám, keď som pozeraval krásu korčulovanie, a čo, podopiče, tak to dvaja chlapi to moderovali. Alebo jeden chlap? No aj u nás, keď boli majstrovstvá, tak aj moderovali a komentovali, no. A kto? Stano Štepán, on to komentuje roky, 100 rokov. Ja ešte od malička mám krásu, že tie mená sa mi vyslovujú jeho hlasom. To je ako režia slovenského znenia Svetopluk Čablatúra, hej? Áno, a pripravila tvrdší skupina Leny Poledňáková a Vladimíra Tištovského. Tak to má byť. Franky, zapíš teraz, budeme mať titulky toto, okej? Môžeš? Nech to nemusím už posilať. No a moderoval to vtedy, myslím, aj Marcel Merčak a Janoš Gravec. On a ten Merčak on všetko robí. Uh-huh. On je nejaký, čo on je? Multitalentovaný čávo. Športový poch. No. No evidentne nie, keďže o tých športov iba hovorí. No. Asi nebude športový boh. Čo on také ešte robil nejaký špeciálny šport alebo niečo? No však futbal hlavne, biatlon mu robí veľa. Biatlon je úžasný. Biatlon je super. U teba bol čo taký? No, už sme počuli one činky, ale bola si na nejakom absurdnejšom športe ešte? Ak existuje príprava na teroristov, tak je to biatlon. Bežíš a strieľaš, no. Nehovor mi, že oni sú v tom najlepší, ako títo severania, a potom sa sťažujú, že Breivik.
Vy ste si to vychovali. Normálne vy ste nastavení na behať, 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 strieľať, behať, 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 strieľať. Myslí behať na tých... Na super easy glidery. Orbitrek. Neviem. Neviem, či bolo niečo také. Asi nie. Nič? Žiadne šialené športy? Asi nie. Ja som raz videl takú absurditu, čo sa týka komentovania. Teraz ma to napadlo. Na Eurošporte dávali majstrovstvá sveta v chytaní rýb. A to bolo, že... To je úžasné. Ale veď si to prestal. Chápeš, tam sedelo, že 40 týpkov, no. Všetci mali nahodené a čakali. No. Nič sa tam nedialo. K tomu máme aj zväz. Ale do zväz toho... Zväz rybolovu a športového rýb. Nie, tak nie. Áno, však vo Vrbove majú kúpalisko. Ja som certifikovaný rybár v zväze. Fakt? Ja mám rybársky listok. Čože? No, teda. Takže tebe idú tie peniaze za zákona o športe. Yep. A ostatným chýbajú. To lepšie pre mňa. A tam bolo, ale ja som tam hrozne obdivoval toho komentátora, lebo na to, že sa tam dve hodiny nič nedialo, jemu išla huba v takomto tempe úplne šialené. Podcast, vole. On si tam vyriešil zo ženou veci, dvaja komici, prišla spevačka za spievačka, normálne to bol full. A v kuse niečo vysvetloval, rozprával, na aké návnady ten človek chytá, aké najväčšieho úlovky a že nechytá často rieku, že väčšinou chytá jazera. Koľko trvalo? Ja asi dve hodiny som to vydržal pozerať len kvôli tomu komentátorovi. Ja som dokonca bol na súťaži v rybolove. Som bol na kaprárskej súťaži mladých rybárov. U nás Šťavnici. Mladý rybár. Tak u nás Šťavnici sa dobre robia súťaže, vieš? Môžeš mať tývo 19 súťaží naraz. Na 19 rôznych jazerách okolí centra. To je úplne božské. Reálne akože to je, tam stihneš odsúťažiť 4 do obeda na rôznych jazerech. My to máme super v tomto. Ale rybárstvo je super šport. To je naozaj istný šport, lebo tam rozmýšľaš o prechytrečení druhého živého tvora. Čiže musíš sa naučiť hebiť druhého živého tvora, musíš sa naučiť biológiu, potom sa musíš naučiť svoje správanie. Je to o dosť lepšie ako, hej, kokot mi hodil loptičku. Nič, nemusíš nikoho prechytračovať. Toto som minulý než rozmýšľal, že či je baseball game of skill, alebo či je to šport. Jasné, že je to šport. To šport? Je to šport. Lebo je veľký rozdiel medzi game of skill Čak, čo a čo by si definoval ako game of Napríklad skill? Napríklad skateboarding. Aha, hej, máš že game som... game of skill. Není to šport v zmysle... Že si atlét. Lebo nemusíš byť atlét. Tvoj skill je kľudne len si jeden z tých, čo odjebám. Alebo si jeden... Ešte beháš. Vezmi si... No, ale tí, čo hádžu, väčšinou sú fat fuck. A nebeha nikde. Hej, on hádže, no. Akože, nie si atlét v zmysle americký futbal. V zmysle rugby. V zmysle ten mexický, kde hádzali odrezané hlavy lakťami cez ten oný. To je môj najobľúbenejší šport. To by som chcel vidieť. To, kde iba lakte môžeš používať a odrážaš loptičku a v stene je zabudovaný kruh a musíš to trafiť. Tak toto by bol najabsurdnejší šport, ktorý by som videla, ale... No. To hrávali Majovia. Aztekovia to hrávali. Aha, to je mŕtvý šport. No hrali to s ľudskými hlavami. Áno, áno. A ešte ten tým, ktorý prehral, tak s ich hlavami sa hrálo vlastne na druhý deň. Aha. Áno, hej, o tom som niečo počul. A tam tiež nikto nebol, že... Nie. A chalan mu odrazil nohu a chalan, môžem. Ja aj... Ideme ďalej. Just a scratch. Ja mám vlastne asi, že 100 metrov od domu máme bejsbolové ihrisko. Už som tam v živote nikoho nevidel hrať, ale je tam v Podunajských Biskupiciach. Ja, to je super, zrazu, skatepark není ani jeden. Skatepark sme si, my skateáci postavili za vlastné love. Urobili sme si vlastnú zbierku a ja som dával svoje peniaze, aby sme si postavili skatepark Petržalke, ktorý sme si postavili sami. Tiež. Lebo štát je úplná piča. A teraz tam nechodíš. Nie, bol som tam na otváračke, dával som cenu do súťaže. Jointa a šampanské. Pre dieťa, ktoré dá najlepší trik. Správne. Treba ich učiť od mala. Sú to skejťaci, jasné. Ja mu dá šampanské, tak on už wow, kokos, toto bude. Ľahký večer. Ako to vidíš toho roku s našim tímom na majstrovstvách sveta? Uvidíme, no. Nedáš nejaký tip? Tak keď tam bude Laco, tak to bude dobré. Len ho žiadny zákerný popradčan nemôže zraniť v poslednom jednom ostávajúcom zápase. Tak sa mi to páči, navia talking, that's the spirit. Poslednom jednom, ako náhle sa bavíme o poslednom jednom ostávajúcom zápase, sľubujeme, že Lacovi Naďovi nič nespravíme.
Takže tak. Ale podľa mňa však nemáme tým nejaký už teraz. Tak nedá sa to porovnávať s tými, tými rokmi predtým, keď sme mali niekoľko desiatok. Veď vlastne na týchto majstrovstvách sme preto, že ich organizujeme, nie? Keby sme neorganizovali, bohviede by bol to hraničné, no. Slovenský hokej. Ale tak akože tá hra má podľa mňa iné parametre, ako mala pred trénerom. Hej, máme veľmi dobrého trénera. Ale oho, ide o to, ako dlho Ramsey, Craig Ramsey. On je Američan? Kanaďan. Kanaďan, ale veľmi taký simpoš. Taký plešatý. Okay. Vyzerá jak Picard trošku možno. Mm. A taký, že ide mu to. Že vysvetlil chalanom, že aj Rusov len to môžeme je tiež poraziť proces. A porazili sme nemôže Rusov. Za rok, za dva roky spraviť z toho týmu niečo. Jasné. A tak môže sa ti podariť taký husársky kúsok, jak sa podaril tomu Čechovi. Jak sa volal? Tréner? Áno, hej. Vujtek? Áno, Vujtek. Ten prišiel a dziko striebro. No. Oni nevedeli, jak prišiel striebro, jak zlepé kurák zrnú. Ten bol sympatický. To bol taký český golonka. Taký malý starší pán. Ktorý sem tam povedal úplne vec taký, mimo, aj, aj, mimo hokeja v podstate už aj potom tú poslednú sezónu. Ale hej, teraz máme veľmi dobrého trénera. Taký, že... No hej, ale už nemáme Šatana, Bondru... Demitru. Áno, Demitru. Ten sa fláka furt niekde, vole. To je neuveriteľné. Ten už sa na... Do konca života som chcel povedať. Ten už sa bude flákať až do konca hokeja. No nikoho. Koho? A taký, čo... Tak Chara nepríde zase, predpokladám. Chara ešte ale v jeho veku sa ani nemôžeme čudovať. Hej, hrá za Boston. Tiež by som sa na to vykašľala v 40-ke. Teraz som ho videl hrať pred dvoma týždňami. Čiže on je kapitán Bostonu, ale nemôže prísť sem hrať? Nechce tak sa mu. Moc by mohol, ale keď máš 40 a živí ťa niečo, čo repre ťa moc neuživí. Tak a není repre 6? No však áno. Ale on si tam už toto odohral. A však možno príde. Uvidíme. Ale ja osobne by som sa nečudovala, keď už hráč taký, čo dosiahol to, čo dosiahol. Hmm. A tak sú to domáce majstrovstvá, uvidíme. Som vždy myslel, že repre... Jo, ale však on nemá ešte stále problém so Šatanom. To už... Oni tam mali nejaké niečo, vtedy sundal ho. Oni sa spolu nejako... No hej, lebo Miro ho sundal niekde na nejakom zápase. Hej, takže ale tak to už je... A Šatan tvrdí, že to bolo z hry a Zdeno tvrdí, že nie, že Miro ma isto videl a že to urobil na schvál a oni sa spolu potom nebavili dlho ani však, reprezentovať spolu nechodili. Ale oni sa tam normálne sa do seba naražajú, aký rozdiel, že... Tam, okay. Možno to není až tak nepusí šport, ako si vravel. Oh. Bibenko. Že naladí drsňák a potom v šatni každý, no čo ďur, to si nemusel. Ak máš so mnou problém, tak mi to normálne povedz, dobre? To u teba nebolo pekné. A vôbec. My feelings are hurt. Myslel, že sme kamaráti. No a teda toto. My teraz, ako ide tento diel von, reálne, tak to je Gabové načasovanie, že teda, OK, teraz sú tie... Sú niekde majstrovstvá. Teraz je ten hokej, hej? A my sme už vypadli, nie? Kedy to chcete zahrať? Neviem, toto je tá otázka. No pokiaľ toto púšťame hocikedy, inokedy, ako je pred našim prvým zápasom, tak sme vypadli. Nie, máme hrozne veľa zápasov sa teraz hrá. Na 6 členov základnú skupinu. To znamená, že hráš 5 zápasov. Určite hráš 5 zápasov, mm-hmm. Pokiaľ vypadneme. Mm-hmm. Môžeme hrať ešte o kúsok viac. Koho tam vlastne koho máme? Koho by sme vedeli poraziť? Koho by sme vedeli poraziť? Ukrajinu? Máme Veľkú Britániu v skupine. OK, cajk, to by sa mohlo podariť. Čo aj, je tam ďalej? A Japonci sme si mysleli, že sú ľahkí a Japonci hrali. Oni sú ľahkí, len. Dobrý. Oni hrali aj Francúzi by mohli byť v pohode. To sa nám už raz podarilo, nie? Ale v predĺžení. No, také ošemetné, no. Áno, hej. Dobre, dajme tomu, že aj ľudí z krajiny galského kohúta by sa tak, nám... Tak, žabožrutov. By sa nám mohlo podariť. To je horšie, ak brinziari. A teraz zase strich na galského kohúta, ktorý že kokoda, neviem, že mám kraj. Ja celý život som žil tu v dvore, vole. Dávajú mi zrno. Zrobíš piču, že ja vlastný krajinu. Ešte si žijú? Teda aspoň podľa týchto športových komentátorov minimálne jednu, hej. Ne, presne ako. V krajine vychádzajúceho slnka 60 miliónov ľudí, ktoré nikdy nezažilo poludne. It makes no fucking sense. No, bože. Máme tam ešte niekoho, koho by sme vedeli dať dole? Američanov. Oh,
tí zás prídu s nejakými mladiasmi 19-ročnými. No, ale Američania by mali byť slabí, lebo v Američanov hrajú najviac oni, naši imigranti. A tí, keď hrajú za svoj vlastný tím, tak vlastne Američania by mali byť slabí, nie? Amerika, to je, oni sú, ja ich volám, že to je zemiakový tím, oni sú väčšine štvrtí. Mm-hmm. Alebo tak tretí maximálne. A potom hrajú dobre, hej, akože však celkom im to ide. Ale vždy taký, že štvrtý, tretí, no, štvrtý, no. Tretí. A ešte stále sú Češi takí dobrí v hokeji? No sú stále lepšie ako my. Ale Jarda už nehrá. Je to ťažké. Jarda už. Jarda sa už, čísla. Neumím rž. Ale Jardova čísla boli Jaždova. Vždy. Jaždova. Jažomíža, Jakža. Jakža. A Češi sú v inej? Áno, oni sú v Bratislavskej. Hej? Aha. A kde sú Rusi? Á, božka, je teraz previerka. No akože ja som sa, vážne ešte nepripravovala na to. Je čiže akože toto úplne ti nepoviem. Úplne bez mučenia sa k tomu priznávam, že som sa ešte nepripravovala. Ja ti odpoviem za teba. Rusi sú v nedemokratickej diktatúre. a budú vlastne už ako Rusi, alebo to ešte stále budú tí športovci nie, z Ruska? Nie, budú ako Rusi. To bolo iba na olympiáde. Už im uznali doping, hej? Ináč to bol ojeb, aký tá, akože oni, že Rusko nemôže, tak oni zrazu neboli Rusi? Olympijský športovci Ruska. Z Ruska. No, athletes of Russia. Ako je to možné, že to prešlo? No, tí, ktorí nemali ten doping a prešli dopingovou kontrolou. Prešli dopingovou kontrolou, nikdy im nebol ten doping zakázaný, tak mohli reprezentovať. Nikdy im nebol doping zakázaný. Dokázaný. Ale nemal byť ten ban práve akože zmysel, že okej, všetci z Ruska budú trpieť za to, že máte kokotov? No. No, vidím. A to by potom celá cyklistika nebola. Ja osobne si myslím, že pravda. Zakazovať doping je úplná hlúposť. Hej, to je presne ako to lyžovanie na koke. No, nie, ale hej, si profesionálny športovec. Je to jediné, čo máš robiť. Proste ber čo najviac podporujúcich látok, aby je to jediné, čo robíš. Len máš behať? Tak okej, píchaj si, daj si oceľové nohy, obetuj celý život kvôli tomu, lebo je to to, čo máš ty robiť. A to už nie je o výkone človeka, ale o výkone medicíny. Okej. Okay. Spojme to. Medicína ma o dosť zaujíma viac, ako to, čo dokáže kokot len tak sám. Sme rok 2019. Jasné, spojme to. Dávame, akože na čo idú peniaze do výskumu, aby potom kokot mohol behať rovnako ako pred 150 rokmi? Na čo? Nech sú to len obrovské dve nohy s takým malým trupikom hore, len aby to bolo. Ale aj fetuj, ber, že oni, ale oni si ničia telo, vieš to. Dobre! Aj baník si ničí hej. Telo. Máš 20 rokov na to, aby si zarobil na zvyšok života. Jo. Choď do toho! Ja chcem vidieť, ako do toho ideš na full. Žiadne one pusy, presne. No vieš, ale ja o 30 rokov ma bude bolieť kolienko. Dobre! Tetu z banky budú voliť kríže, lebo sedí 8 hodín na prdeli, vole. Baníka budú voliť roky. Všetko. Proste fuck it. Choď do toho, vôbec nechápem toto, že nemôžu oni brať toto. Ale však oni do toho idú naplno, ale bez toho, aby si takto pomáhali. To nie čistý. Je naplno. Je to naplno. No není to plný potenciál toho, čo by to mohlo byť. Akože, come on. No ale však cyklistike do toho idú chlapci naplno. Mm. Však tam sa kedysi jazdilo na efedrine jedna radosť. No. A teraz čo? O tom bola tá pesnička, keď jazdíme my. tak všetci máme oči iba čierne. Lebo máme také poklice tu. Ale, no čo, hej, ale to, však to aj v podcaste bol Lenz, on hovoril, že to proste to je úplne normálna. No, cyklistika, áno. To proste. Tam musíš onem. Jak sa to volá? Drek, to cvali chytro, vieš, že zajazdíš 180 km na bajku a zajtať ťa také... Regenerovať. Ďakujem. Musíš rýchlo, nie? Však na toto ani väčšinou berú no, tie veci. No, ja na cyklistiku taký, no. Povedz nám názor. Podľa mňa, akože vo fyzických silách bežného človeka, akože to je dosť psycho, aby zvládal tie kilometre a tie prevýšenia a tieto veci. No však hej, preto je to profesionálny športovec, lebo nemá nič spoločné s ordinary human. Není to tak? Nie sú oni pletení za to, aby boli nad ľudia? Hm? To je ako nejaký brutálny ten bodybuilder. Ja viem, že je to
nad človek vo verzii tých svalov a všetko toto. Kože to, že skriňu približne zdvihneme asi rovnako obidvaja, lebo to má čistú vodu, je úplne iná vec. Ale vizuálne on má vyzerať. Čo znamená, že vyzerá najviac ako sa dá. To, že si tam pícha olej, dobre, okej, chod to. Pokiaľ vyzerá to podľa toho, ako to má, chod to. Ale na cyklistiku nemôžeš nadávať, pretože to je momentálne náš národný šport. Ale však ja nehovorím, že ňu nadávam. Ja len proste... Čo, lebo jeden vidím sedlak? Vidím to tak, ako to je. Mm-hmm. Bohužiaľ. To je náš národný šport, lebo však... jeden sedlak to vyhral? Vyhráva pravidelne. Ale no, povedzme tak si pravdu, väčšinou je druhý. Tak už máme lyžovanie, národný šport. Áno, hej, však, akože... U nás stále národný lyžujeme... šport je u nás plávanie. Neviem prečo. To, lebo žiješ v minulosti v Moravcovej. Ja si pamätám, roku 2004. Hej, asi tak. Tak to bolo hej, to bolo hrozne dávno, no. Však... to je podľa mňa... Potom ešte národný šport sú oni. Ty. Všetci 16 hošovnerovci v rôznych variantách a veľkosti lodí. No, a čo? No a chodenie samozrejme. No. Vravím, no, my sme národ lenivý behať. Chodia, dáme jazdia volka. Na bicykli, vozia sa na člnku. Hej, máme teraz vlastne dáme toho, čo vyhral tú pre mňa najnezmyselnejšiu disciplínu v behu. 60 metrov. To čo je za... Na zastávku. Na bus. Hej, na bus. Na bus. To je utekanie na autobus. Za koľko zabehol 60 metrov? Presne, 60-ka je že na MHD. Hej, na 60-ku bežíme. Potom máš tú 300-ku, to je že na bus na stanicu, na ďalkač, veď stadiel, to až na ne vybežíme. To je proste... 110 cez prekážky máš po obed. A maratón je, že nemám love. Tak nemám love a potrebujem pozrieť tak, cestru. Idem, hej, bežím vedľa do dediny. Sám so sebou. Fú, ale fakt 60-ka, to je veľmi divná disciplína. No tak je to netradičná vzdialenosť, ale taká na hálových je to už dlho. Hej? No. To je iba na hálových, hej? A to musí byť strašne krátko. Na hálovej. 60-ka, keď bežia rýchlo, tak no? Že štart! A koniec. Tak a stovka. No stovka je 10 sekúnd. No. Nečíš, za koľko to dáva 60-ku, ja neviem koľko. Usain Italik. Neviem. Za 10 sekúnd dáš 100 metrov? No pod 10 dávajú tí najväčší. Neviem koľko majú Usain Bolt teraz rekord. Ako ešte drží teda. No. On teraz otvoril taxislužbu. Bolt, hej, Bolt. Hej, aj mne to tam stále píše na tom Taxify, keď to zapnem, že volajte Bolt. Ja sa mi páči, že ako si uvedomuješ, že my sa tu bojíme moslimov, lebo nenazval to Usain. On vie, aké sú to one nálady v Európe. Pozrel si, že Kotleba 14%, vole? Ale nemôžem to nazvať Usain. Nazvime to Bolt. Usain Bolt. To bol taký vtip, ale nebudem to rozprávať vtipy. Okay. To bol taký vtip, jak príde Usain Bolt do golfového klubu a hovorí, že dobrý, že ja by som sa chcel k vám zapísať do klubu. A chalaň ho pozrie, že my sme veľmi striktný britský golfový klub, viete, čo máme taký problém, že my nebereme černochov. Ale túto 15 minút dolu po chodničku je druhý golfový klub, oni berú černochov absolútne bez problémov. Skúste tam sa zapíšte. A Usain na ňo pozrie a hovorí, že prosím vás, viete, kto ja som? Ja som Usain Bolt. Ježiš, prepáčte. 4 minúty tu to dolu po chodničku, je druhý golfový klub, ty vás isto zober. O. Čo, to je krásny vtip. A mohol by byť to dosť viacej rasistickejší. Kebyže príde Usain Bolt a povie, že ja chcem byť členom vášho golfového klubu, a oni, že viete čo, že my černých neberieme. A on, že viete vy, kto som? A bielý typ sa povie, oho, pán Tiger Woods, zabudol som. Fú, to je pravda ináček, tam golfu tiež rulujú. Vtedy by to bolo racist the shit. To by bolo presne na ten level, keď Harabin povie, že všetci Číňania sú pre mňa rovnakí. A Číňan iba sa povie, že jo, lebo ty si kokot pre nás, wow, ty zapamätateľný je shit. Najmä keď si postavíš slovenských politikov k sebe, tak tam sú úplne toto vôbec mi to nechápem, rozdiely. Že ľudia hovoria, že všetci Aziati sú pre nás rovnakí. Alebo minule som niekoho počul, že každý Černoch vyzerá úplne rovnako. A ty si vôbec neuvedomuješ len to, že si len nevytrénovaný. Si trénovaný rozoznávať ľudí okolo seba. Ale v primárnom zameraní každý vyzerá rovnako. Tak ako si nedokážeš zapamätať ksicht hoci koho, tak nevieš rozlíšiť ksicht hoci akej inej. Nedáva to žiadny zmysel. Není o dosť menej zapamätateľný pre teba Aziat. Alebo rozpoznateľný, je to len proste o tom, že úplne každý človek. Ale tak zase Černocha na hokeji si všimneš, podľa mňa, v tom drese.
Možno to je nie. Keď si všimneš Číňana na baskete. V tom družstve. Vieš o tom, že najvyšší muž na svete je Číňan? Aj? Yep. A hrá basket? Nie. Tak nič. Bol jeho kolega. Ten ledva stojí. Ja aj, len je tak vysoký. Vyzerá úplne. Ale však to nevadí, však toho treba iba k tomu košu postaviť, nech je tam opretý. Nech stojí celý zápas, on mu hodím loptu a on robí, že... Tak, vybavené. Ďalší. Čakám chalani, tu som, jak vždy. To by šlo? Či nie je až tak vysoký? A tak keď je najvyšší, tak musí dotiahnuť takto do koša bez toho, aby vyskočil, nie? Je extrémne vysoký. Vyzerá ako large 700. Aha. No presne má takú aj stajú po hlavy aj toto. Už tak na pol cesty k Elephant Manovi. Presne taký, že oj. No ale, lebo má niekto teraz Černocha, neviem, či maďarský tím, alebo kto v Extralige má niekto Černocha v hokeji? Nevšimol si si? Mne sa zdá, že niekto má Černocha. Hej, lebo Maďari majú hrozne veľa Kanaďanov a takýchto v tých ten Budapešť, či kto, neviem, či nemá Černocha. Budapešť má hokejový tým. Samotné mesto niekoľko. Myslím, že 6. Fakt? Wow. Tam sa práve riešilo to, že MAC nemá až takú fanúšikovskú základňu, aha, lebo tam každý chodí niekam inám. A nie je to, že ideme všetci na Nitru. Na Budapešť. Ideme všetci na MAC, ale ideme každý si na svoj štadioník a tam ich je strašne veľa, no. Mm, a preto MAC Budapešť chcelo ísť do slovenskej ligy, aby prilákala Slovákov do matky na štadióny. Úplne, že ako môže ísť niekto chcieť ísť do inej štátnej ligy? Tak maďarská je nižšie úrovňou. Aha, okej. Okay. No, a mali sme ešte oni, nie? Proste tak sa z rozdanej karty. Myškovec, nie? Či kto bol? Myškovec, no. Myškovec, to je niečo iné? Po slovensky je to Myškovec, po maďarsky Myškovec. Myškovec, aha. Mhm. A oni tiež boli nejaké medvede, nie? Či Budapešť sú medvede a... Budapešť sú, no, tí majú vlogu medvede a Myškovec má... To je zaujímavé. A čo, Ježiš, je to medveď stepný? Medveď maďarský. Aký medveď je to? Oni majú ale hrozne pekné to logo. Oni majú takto, že dve dobre, hokejky. Dobre, ale je to fejkový medveď. To logo vyzerá super, Naterné. No. Není to naozaj sný medveď. Ja musím zistiť, či Maďarsko žije medveď. Ja normálne sa ešte teraz som si z Toronta doniesol Toronto Raptors basketbalový a oni majú krásne logo. Oni majú takú veľkú oranžovú basketbalovú loptu a namiesto tých troch pásikov cez loptu sú tri drápy raptorské. Úplne, že ja, nahoprne, áno, hej. Uh-huh. Hej, ale to maďarské logo je tiež hrozne pekné, ten medvedie. Ktorý tým sa volá, že Predators? Nashville. Nashville, áno. Oni majú Billa Cosbyho v logu? Nemajú, majú. One nie. Takú tú šelmu. No, nie, Bill Cosby, ale neviem, čo to je za šelmu. Má vytasené zuby, áno, z boku, žlté logo, áno, ale... Má niekto pavúka? A Florida Panthers má čo? Tak Pantera. Majú... Nemali toho tigra? Mazikovú. My? No ale to už majú nové, nie? Mazikovú. Majú nové, to už sa to často mení. Má niekto pavúka? Nie. Nie. Není žiadny? NHL-ke nie. Možno to nižšie ligy. Anaheim sú Mighty Ducks. South Mexico, Brachypel, Mas... Nič také není. Si to Mexičanov hrať, okej. Okay. Come on. Ja neviem, Maďari majú medvedia. Prestížna liga. Áno. Aj keď, čo tam, do Toronto má Maple Leafs, to mi tiež príde také, že javorové listy. Aj, že to sa bojím, to je nebezpečné, jak svinia. To sa bojím, keď šoferujem, aby mi trajilo. Fuš. Mne sa preto to páči logo Detvy, že tam majú toho medvedia a majú to tak pekne urobené. Áno. Takže máme tiež vlastne... veľa vody nenamúti. Tak ale Detva má medvedia. Prečo však náhodou tá Bystrica, jak s nimi hrá? Už vyhrala. Už vyhrala, hej, ale na tesnúčko. Však áno, ale... Hej, bolo to také, že od Bystrice kamončak obhajujú titul, nie? Že by tam mali prísť a Detvu, boha, valaškami by ich mali dodrbať. Podľa mňa ale Detvianci by mali mať tie dresy. Vieš, také tie... Kroje. Hej, holopupkové. Oni by mali hrať s holým pupkom. Si Detvianec? Ideš ma, s holým pupkom, ideš. A všetci by chodili s krížami dojebanými. Ešte raz, si profesionálny športovec. Má to plusy a mínusy. Nikto ti nedáva tie peniaze len tak. A tiež, no pre mňa Bystrickí Barani sú záhada. Akože, čo ťa vedie nazvať si tým, že Barani? Oni... Ja. Barani. O, Ibi Majga. Ja aj myslíš? Im robil hymnu. A oni, že okej. Okay. Akože Kamzik tiež nie je úplná výhra. Kamzik je endemit. Come on, Kamzik, yep. Vysokohorský, yep. Tatranský sa nachádza iba vo Vysokých Presne Tatrách. Presne tak, je to endemit je preto, lebo je to veľmi úspešné zviera. Ktorého sa treba báť.
aby nevyhynul. To je jediný strach Tomáš Kamzíka, je aby kurva prežil. Tak je to aj s popradským hokejom. Ale ich zabijeme Kamzíkov a nečetí, že wow, wow, kam fakt, akože, oh, para na kľudne, máme ich dosť, ale Kamzík. Tak je to aj s popradským hokejom, presne. Len, sa bojí, že by to by nevyhynul. Aj to KHL ste tam zabili rýchlo. A ty komu fandíš? Na akom športe? Neviem, to je jedno. Bayern Mníchov, hej, ja Chelsea Londýn. To je futbal, hej? To je futbal? Hej, je, ale kamo, nebudem predsa fandiť. To je ako fandiť vo formule Ferrari, to nemá zmysel. Na čo fandiť najlepším? Come on, na čo fandiť Bayernu Mníchov? No, áno, strašne ide Bayernu v Liga Majstrov posledné roky úplne, že... Vieš, aj z Bundesliga prvá časť sezóny bola úplne super. Viete, komu fandím ja? Werder Bremen. Mal som taký peračný, keď som bol zelený. Bol jediný zelený, preto som si ho kúpil. Werder Bremen. To by mohlo byť. Schalke 04 versus Werder Bremen. Oni boli v Lige majstrov, to úplne pamätám. Lebo každý si kúpil presne tieto FC Barts, všetky tieto veci, a to bol jediný zelený. Nebol červený, aha, nebol pokotený. Aha, ty si kupuješ ako žena notebook, hej? No, nie, bol som malý. Ale červený, no, notebook. Tak akože zelená vždy bola moja obľúbená farba. Na všetko na svete. Áno, je mi to jasné. Čiže som zo Šťavnice. My tam máme len zelenú všade. Bayern Mníchov. A akože už dávno? No, dlho. Hej. Relatívne dlho. A nejaké iné športy? V hokeji, v NHL-ke? Tam som vždy išla po slovenských kluboch. Teda po slovenských tam, hráčoch. Tímoch. Áno, je mi to jasné, Laco Naď. Áno, mám teraz. Čiže teraz čo? Takže teraz komu fandíš? Otava? Teraz máme toho málo. No, však ale tak čo, tak akože Chára, Tatar. No, tak, sú tam čo, sú oni sú pekne tí, zoskupení to v tom Bostone, takže Boston. tam sa to dá ľahko. No, no však ale Tatar Montreal. Nie je v Bostone. No nie, Montreal. No, Montreal Canadiens. No však ale v Bostone je Chára. Halak a čo, do? Pajk. Nie, veď ten je tam. Ja je v Arizone. Čereš, čičmar, čičiap. Sa mi páči, ako Montreal. Na čo sa volá, isto. Aj bol na tej súpiske, ale nehral. To som dostal také lajstro pred zápasom. A pánik není ono. Nie, v Arizone. V Arizone. Arizona. Arizona hrá hokej, hej? Ale v Mexiko ste sa mi smiali. Ale Arizona môže hrať hokej. Celárika si myslel. Celárik, vidíš niečo, co? Arizona je, čo sú oni? Oni sú Coyotes, Phoenix Coyotes, jasné. No, oni teraz vlastne z toho urobili. To bolo nahrávka na smeč. Čo by sme skončili reláciu? Nepomínaj mi Laco Naďa. Laco Naď. Hej, no a ešte je tam niekto vôbec v tej NHL-ke? No Čermáka máme v Tampe. Čermáka. Tu mám Čermáka, tak si ho vypuč, vieš. Taký Čermák. Sam urobil Čermák. Tampa Bay. Tak s farmou, s farmami nám tak pendlujú. Áno, hej, tak pendlujú hore dole. No, bo tak Marinčín je vždy dole v aplikácii Scratches. Sekeru máme. Ten je kde? Ten je v Edmontone. Nie, Gabo, voči Európskej únii máme Sekeru. Máme, volá sa to dlh. Máme nové štátny dlh. V Sekeru. No, a v KHL-ke? Tam je toho asi viac. Veľa, nie? Tam je toho viac. Tam by sme niečo pohľadali. Ty možno príde, tak Slovanie sú nejakí. Aj keď no, tým, aj keď tých Slovákov nie je úplne veľa. Tých nebudeme môcť volať slovenskými hokejistami, by sme ich tak celkovo nemuseli volať. No. Koľko stojí lístok na jeden hokejový zápas? Tam tým smerom to je. Tam. Ty vieš? Neznáma lokalita stále, hej? Hej. Možno tam. Koľko stojí? Nemám šajnú. Listok. Podľa toho, kedy. Ja som, ja, čo, do play-off nebolaj? Akože zas hoťopatiel. Tak napríklad, že keď som chodil do Popradu, tak tam stojí 5 eur. Teraz som pozeral, že na play-off sa tie listky pohybujú od nejakých 10 do 17. A to sú listky jak na nás. Na play-off je to drahšie, hej. Na naše vystúpenie na Slovan boli nejaké základné listky za 25. To je veľa. Myslím. To je veľa. Takéže úplne, že základné. Na play-off nevieme, lebo... Lebo sa myslím, že nepodarilo. Raz či dvakrát sa to stalo, nie? Že nás nejaká Moskva vytrepala 4-0 v play-off a boli sme šťastní.
Toto má byť také, ako 2 eurá za futbal na dedinskom štadióne. Na NHL-ku som teraz dával... 10 eur to nemá stať. Na NHL-ku som teraz dával... Ale to sme boli v New Yorku, tam sú dosť drahé lístky. Lebo v New Yorku, v Chicagu a v Toronte sú najdrahšie lístky. A na New York Rangers versus Washington Capitals som dával 120 dolárov za jeden. A to sme boli, že oni sa naozaj, hore, oni, hore, oni, úplne, oni že hore. Naozaj ale fasmo... volajú, že Washington veľké písmena? Áno. Wow, to je inovatívne. To je úplne... Preto sa, Usain sa volá Bolt, no. Vies, no. Washington veľké písmeno. To je ako tí Canadiens, čo si Montreal. Áno. Mm-hmm. Všetci, že my budeme Raptors, my budeme toto, Canadiens. My sme... Daj mi Canadiens, snáď sa neurazia. Sorry. Hej, no, Montreal Canadiens. A videl som hrať Ovečkina, ktorý nedal gól. Mal najazd, ale nedal gól a uznali mu ho. Lebo brankár hodil hokejku. Hej, technicky. Hej, čo som bol veľmi sklamaný, že keď už čuráka do piče vidím hrať hokej, tak nech ten gol dá, keď ho už dal a nedal. Keď brankár hodí hokejku, tak to neplatí? Pri najazde nesmieš. Pri najazde. Boli samostatné najazdy. Čiže on to môže dojebať ten brankár na schvál? Áno. Vidím, že asi dostrem gol, hej! Ha! Sorry. No a to je gol. A to je technický ktorý sa gol. Ten gol uznáva. Ako a gol, uznáva sa. Keď hodí hokejku. Okay. Áno, to je technický gol. Hm. Majú to vlastne pravidlá sú rovnaké? Na majstrovstvách NHL-ka, typ Sport Liga? Nie, sú tam nie nejaké... máme úplne iné. Tak rozlišujú máme sa ti... iné mantinely, ináč sa odráža kok, lebo dole je žltá vec. Ne? Tam pozor, na to sa vyhovárali koľko roky. Áno. Roky si nepamätám nič, no tak žltý pásik. Hej, prečo ste poslední? A viete, žltý pásik. Pravidlá rozdiely máš najmä v tých predĺženiach a v týchto veciach, vieš? Hej, lebo teraz... Že 3 na 3 sa to začalo v NHL, mm-hmm. Teraz sa to postupne presúva, sa u nich sú tie koziska menšie a tieto veci. Áno. Ale tie a základné. 5 minút potom najazdy a teraz v play-off je 10 minút potom najazdy. Áno, a od 5. zápasu nekonečné predĺženie. Hm. Jak od 5. zápasu? No, na 4 víťazné, keď hráš a už máš 2-2 alebo 3-1, tak aha, od 5. Tak zápasu už sú nekone... sa... Až kým nedáš gól, už sa nehrá na najazdy. Áno, to je to pre televízne vysielanie, je to strašne super vec. To je ako susedia po tretej sérii. Všetci sa dohodli, že toto pôjde navždy. Dobre, fuck it, kvalita klesá, všetko. Wow, to fakt, to som nevedel. A teraz no. Má ale hrozne masaré to nové pravidlo, že pri vhadzovaní puku, už ťa napomenú a keď dvakrát, tak ťa vylučujú. Aj nač toto, za čo tam napomínajú? No keď sa tam príliš skoro začneš není tvoja šibriť. Úloha tam sa príliš skoro šibrinkovať? Není to no tom, nie, že... tak práve, že máš, až keď hodí puk, no, sa dobre, biješ ale, o puk a ne ale o miesto. Ale oni častokrát to urobia ešte aj predtým, lenže chalan tam dojde, len niečo urobí a zase nie vyhodte ho. Oni si tam aj nehovoria, sa tam nejaké one? Není tam nejaký talk shit brutálny? Ja, že sa ako disovačka? No. Pred hadzovaním? No, že dojde tam, že dobre chlapi, hodím puk a až týmto no to... kokotom mám, hej, bráčko! Minimálne v prenosoch, keď majú kameru rozhodcovia, tak iba oni niečo povedia. Chalani, ideme na to, hodí puk. A teraz sa stalo, keď bol Poprad. Áno, stalo sa, Poprad, áno. Košice. Povedz, obidve sa usmievate, vyzerá. Prvá informácia, ktorá mňa bude zaujímať. Kamery na rozhodcovských prilbách sú zapnuté iba vtedy, keď komunikujú s trénermi, okay. Alebo teda medzi sebou, no a vysvetloval trénerovi Popradu, prečo dostali jeho hráči trest a tréner Popradu úplne slušne reagoval. Čo povedal Gabo? Netuším. Niečo. No, vieš, ja si nepamätám. No tak hej, ale ja som zaslušnú. Tak vypípaj. Vypípaj samo seba, povedz, že... Že prečo do píp, on dostal trest, veď ho tam iba píp, o mantinel, v rámci pravidiel a tak. No? A bolo to proste vo vysielaní. Po vysielaní, v liveke. Tak je to hokejový rozhodca, či... Tréner. Popradu. Je to jeho slovník. Aj, tak to sa má vyjadrovať. To dostávaš, že... To majú v škole ako predmet. Aj presne. Na VTFŠ. Asertívna reč. Asertívna komunikácia. How to look tough in a conversation. Ale to a niekedy aj vidno také len, že z kamery vidíš to šatan si pamätám, jak, hej, že jebolaš o piči ale jasne to je presne to, ty vole, aký šport taký divák čiže keď chlapci one spievajú bratislavský žid tak práve čo očakávam od chlapca dole že on nebude tréner, no dobre, na základe daných informácií
od vás dostal, teda, pán kolega, nemôžem. Týkame si, alebo ako to funguje. A jasné, že hneď bez prvé, že ty vole, ty bodaran! A ináč títo rozhodcovia, no ja mám ťažké srdce na nich, odkedy sa zistilo, že každý jeden z nich podvádza, tak je to na nič. A je to šport, celé je to o peniazoch. No hej, ale akože mne osobne to, keď som zistil, že všetci... Jediný, kto z toho nemá peniaze, sú redaktori, moderátori. A my, ľudia, ktorí tam... Áno, my ich tam dávame, my ich tam dávame. A vlastne nie, kokot, ja som mal peniaze za tú mixzónu. Podľa mňa väčšie ako... Mm. Nie, nie, ja asi neviem. Zas boli to cez hudáka peniaze. Takže... Míňaj. Ale to, že akože to ma celkom nahnevalo, že vlastne aj v NBA sa zistilo, úplne všade sa zistilo, že vlastne... Však to bola veľká kauza, futbalovanie, tam pozatvárali, nabehli kuklači. To sme už rozobrali v jednom Luživčakovi, že bolo toto, no. Ale veď sú to rozhodcovia, no, come on, asi ten plat není až taký, aby si mohli dovoliť. A niektoré zápasy vidíš také, že typicky, že ou, oh, že prehrať s Mikulášom 5-1, jak my sme minule tiež, že aby išla tá Žilina predsa len do tej baráže a nie tí brinziari. Hej, to sa deje bežne, je to šport, come on. Je to o prachoch, o ničom inom momentálne. No? A preto by mali ísť na full. Ale tak hej, ale ja už som sa nejako osobnila z toho. Hej. Bo ja som prichádzala do roboty ako fanúšik a už teraz som tak nejak mám nadhľad. Ja toho, som tiež ako... prichádzal do roboty, že rád rozprávam vtipy. No. Hej, hej. Takže teraz to už bereš ako takú... No beriem to ako vec, povedzme, na analýzu. Že tu urobilo rozhodca toto a vieme si to ukázať, prečo to bolo zlé, prečo to malo byť inak. A tí rozhodcovia, ale... a ich niekto za to kefuje? Hej, tam je komisia na to tiež. Hej, to, že oni by mali mať rozhodcov, ktorí riešia iba rozhodcov. No a to sa teraz rieši. No, nejaká nášmu expertovi, ktorý si otvoril ústa. Nejaká moralitná komisia. Ktorý? To je policajt? Mm-hmm. No vidíš, policajti sa do toho musia zapojiť do matky, potom to ide. Nie, že ako... normálne bude rozhodca pre rozhodcov na štadióne? Nie, akože viac sa to bude riešiť, lebo u nás, tak ako sa nepracuje s mládežou, tak sa nepracuje s ani s vychovávaním nejakých rozhodcov a proste... Hej, lebo Šoko bol rozhodca. Áno, basketbalový. Juraj Šoko Tabaček bol basketbalový rozhodca. Nepozrievaš Luživčaka? Nevieš, keby si Luživčaka pozerala. Má to 2 hodiny. 3,5, Gulik má 3,5. My už máme 3 ináč. Toto už má 3. Ešte nie, o 10 minút. Ak by si vedela, ako rýchlo sa dá urobiť 3-hodinový rozhovor, tak hej, toto. Upsi. Volali ti z nemocnice? Beží ten čas s nami, čo? Nie, ja som bola dohodnutá, že o jednej už budem preč. Dobre, tak ideme, tak končíme. Ty musíš ísť robiť veci. O jednej ráno, hej, aby ste vedeli, kde mám kameru. Ráno, o jednej. Áno. My sme bude kvôli tomu, to som stával o polnoci. Pri frajerovi. Ktorú som nešiel som vidíš, tú noc ty náš, toto podľa mňa bude zaujímať našich poslucháčov. Ty máš chlapa? Ja som dúfala, že sa k tomuto nedostaneme. Ne, podľa mňa, come on, si žena, ktorá je na obraze, na povedz STVčke. Povedz sa rovno, si krásna žena. Ale o to je to väčší problém, lebo potom ti začnú vypisovať taký uchyláci iba na základe toho, aha, že jej ona je pekne vyzerá v televízii. Deje? No nie, kto jej písal, či dojde sem? Ty, kamarát, nie, ty. On začal tým, že na druhej strane cez toho sestru kanála, sa poznáme. Ja som začal, áno, hej, ja som zneužil. Okej, okay, čiže ty si double uchylak, ešte si mal aj emočnú spojku. Vieš, pamätáš? Čiže... Vtedy, keď sme nešli do školy, lebo sme mali chrípku. To bolo fajn, že? Čiže... Nejdeš na kávu. Čiže športové komentátorky, alebo takto to majú ako že barmanky? Že tie vlastne, že nikto nebalí? Jej. Lebo že sú tam celý čas a... Ale nie, akože však ja sa nestežujem, ale... No a nie je to aj napríklad tak, že... To už sme si ustanovili, si veľmi krásna žena. Krásne ženy, väčšinou, čo ja som... poznal, že herečky a tanečničky a tak... No nie hiphopové, normálne tanečničky, ktoré... Normálne tanečničky. Normálne tanečničky. Boli extrémne krásne baby, ktoré sa sťažovali, že oni vojdu niekde do klubu a že buď ku ním nepríde nikto, lebo sú tak krásne, že každý je, že wow, že na toto nemám, alebo iba chuj. Proste, taký, čo má sedlácky ego 7000 a myslí si, že keď má 17-ročného bavoráka, tak je král 66. v Liptovskom Mikuláši. A hlavný spojovací znak má tepláky. Má tepláky. Keď večer vyjdeš von, nikdy by si nemal mať tepláky. Nemal by si spať s teplákom. Mm-hmm. Normálny človek nemá vlastniť tepláky. Tepláky.
ale tento muž v nich ide... Tepláky sú super. Nie si športovec. Nemáš penis. Tepláky sú jediné kus mužského oblečenia, ktorý dovoluje ľuďom vidieť, aký máš veľký penis. To nie sú leginy? Leginy nie sú čas mužského oblečenia. Ó, nie, nie. Do Soči dostali naši športovci ako oblečenie termoleginy. Pozrite si fotky. Už dvoch som ich vysmiala, no. S tým čičmanským zdrojom. Vysmiala si ich kvôli... Tomu, že to mali na sebe oblečené. Aha, dobre, okej. Ja som si málo muži si ich vysmial. Ja som si myslela, že im to tak akože zoberú, že ďakujeme, hej, a nechajú to proste. Ale potom som dvoch v tom videl. Ale leginy sú také celkom fajn, lebo tie leginy, ja to viem sám, že tiež som mal aj v škole v predstavení som mal také obťahnuté kožené gate. Mm. A to viem, že vlastne to je jedno, lebo tam ti to tak spučí tie orgány, že vlastne každý má rovnaký dick v legínoch. Každý má legíny a bum. Každý sme rovnako chlap. Každý rovnako si tam stlačený, okej. Okay. Ale tepláky sú presne to, kde normálne vidíš ten baklažan, lebo to je proste... A to je sedlacké. No ale to, že vlastne extrémne krásne ľudia majú problém, aby ich niekto proste sa odvážil. Ale tam ja sa nekategorizujem, takže nemyslím si, že mám s týmto problém. No dobre, ale momentálne si povedala, že teda si sama. No však ale no? Nič neznamená. No ale môže to znamenáť aj to, že sa ľudia boja za tebou prísť, lebo príliš si vysoko v tých lík, že hoci kto spíš... She's out of my league, že si extra liga, vieš. Hej. Chalani nejaké hrajú tretiu okresnú. Poviem, vies. Na budúce by ma nenamalovali, keď budem moderovať, lebo je to jednoduchšie. Tuto máme ľubu z Team Sport Extra Ligy, vieš, už to musíš do play-off ísť zabojovať. No. musíš poraziť Laca Naďa. A plus tu dáš, ty vlastne si známa z obrazu, či ešte si aj sa očakáva, že sa stretávaš veľa s vplyvnými ľuďmi a už potom ešte aj tá druhá bariéra, že nie som dosť úspešný na to. Ľuďmi, Bože. Mám sa začať stretávať s vplyvnými ľuďmi? Nie, ale ja by som to napríklad tak bral. S tým malým kmotrom. Ja som to vždy tak bral, že aj moju Ivku, keď som stretol, tak to bolo, že som ja vlastne dostatočne úspešný, alebo budem v budúcnosti, mám šancu byť natoľko úspešný, aby som vôbec len mohol, že osloviť takto krásneho nadčloveka, veľa elfského výzoru. To bolo vždy tiež tak, to je proste, chlapi to majú takto, tak neviem, ja to tak mám. Ja tiež. Najprv riešiš, či fyzicky vôbec si ten istý druh, čo a vy dvaja nie ste napríklad, vole. A potom riešiš všetky tieto veci ohľadom toho ega, tieto úspešnosť, to či ja budem niekedy úspešný, aby to bolo vôbec možné. Tak ale však aj ženy to tak určite majú, že tiež som sa tak pozerala na niekoho, že ten je akože mimo. A to pre teba bol čo? To bol nejaký... Tlačil činku. Kto bol pre teba mimo? Neviem. Nemusíš menovite. Nie, no však práve, že asi to nechám tak. Neťaháme z teba mená, ale aspoň, ale povedz, čo robil, povedz, vieš? Povedz, Laco, naď nech ho jebne. Nech ho jebne, ja to chcem počuť. Ja chcem Laco, vidieť, Laco ako Gabo vypotí plúca. Laco je starý na mňa. Ten toho som nebrala takýmto. Jeho som čisto hokejovo brala vždy. To je... Aspoň niečo. Tam máš, Laco. Eat this. Ešte dostane aj na prdel od Popradu. Takže Laco nie. Aspoň, že hokejista? Ale oni podľa mňa veľa hokejisti tými kokotinami zamaskujú, vieš, že tým dresom, že oni nie sú takí chlapi, to musíš vidieť. Hej, inak pri niekto... No. Keď som videla taký brankár, keď sa vyzleče. Ja keď som videla prvý rozhovor s Košarišťanom, keď nebol vôbec oblečený, že come on. Ty vážiš, jak ja. Čo si oblekáš? A pri tom akože brankár, jak pán chytal tie nájazdy, ale že... Ja som teraz videl doku o chlapovi, čo je jeden z najlepších tých grappling zápasníkov. Ten, čo ťa proste chytí a hodí ťa o zem a tam ťa zadusí. A chlap bol normálne, že mal také ten náš pupo. Môj. Dobre. Nemá brucho, ale rozhodne nemá kocky. Má proste takéto normálne ocovské telo. Že akože, hej, vie zdvihnúť dieťa, ale rozhodne nevyzerá fit. Mm-hmm. A chlap najlepší vrah na svete. Reálne za sekundu ťa už škrtil. Nikto nad ním skoro nikto nevyhral. A chlap normálne taký proste vole. Jano. Spívka. Úplne, že. No dobre, ale 1:05 v noci. Musíme končiť. Dobre.
Musíme pustiť Ľubku na hokej. V prvom rade, všetkým vám veľmi ďakujeme, že nám prispievate na Patreon. Je to veľmi dôležité, pokiaľ to nerobíte, tak zanikneme. Áno, stačí, keď prispiete 1 euro na diel. Áno, úplne to stačí. Tak prispiete na každý, a keď vás bude 1000 a prispiete euro na diel, my tak budeme... Tak konečne Gabo časný. Dostane 100 euro honorár, potom ako vyplatíme naozajstný prenájom na všetko. No, ďakujeme vám veľmi pekne, ste super. A teraz musíme niekomu z vás, kto napíše tam Gabo, porieš. Dobre. Čo má napísať? Ty si doniesla krásne ceny. Ukáž ceny. Hoci čo? Neviem, či budeš môcť tak ďaleko odísť. Daj sluchatka. Neriešime ani prvý človek, ani nič. Riešime hociaký komentár, čo tam napíšeš. Tak áno. My jedného vyberieme úplne random. Je tam, napíš tam, nepíš tam Laco na dne. To má to by... Môžeš ho napísať? Nie, ja ty nie. A môžeš tam vlastne niečo napísať, aha. Takže všetci dostanete použité napíšeme. Veci, hej? Dostanete... Toto je, čo to je? Prívesok. Haki Slovakia, prívesok na kľúče. Náramok, Hoki Slovakia. Krúžok na penis, www.hokislovakia.sk. Ja ľúbim hokej, je to ja srdiečko hokej. Máme kľúčenku. Kľúčenku. A ja toto som už podpísal Gaba. Toto je Gabov oficiálny podpis. Môžete s tým si na ňo vybrať normálne v TPDčku, v televízor, hocičo. Tak, a toto dostanete. A Pero dostane ty tiež. Podpíš nám aj ty, prosím ťa. No jasne, podpíš sa to hneď pod Gaba. Nebudem sa podpísovať ako v banke. Gabo, nie, však tam napíš nejaký odkaz. Teraz to dám ja. Toto je môj naozajstný bankový podpis. A ukážem ti kartu potom, budeš sa veľmi smieť. Naozaj sa budeš veľmi smieť. A daj ty. Spokojne si môžeš zobrať aj novú stranu, keď nechceš byť podpísaná pod slovom penis. Gabo penis. Takže dobre, podpíšeš tú istú stranu. To vidíš, že slovenské. Že jak ich hojedeme. To je tak slovenské. Tu si môžeš kresliť. Áno, tu píšeš zostavu, tam kreslíš taktiku. Ok, beriem späť. Majú to vykomané. Dobre. To som používala, keď som bola dieťa a myslela som si, že raz sa budem podpisovať. Ja mám ešte jednu vec, lebo... Počkaj, ja toto napíšem teda. Marcela... Merčiaková. Ja som bol totižto v Bostone a takto a ja som ti doniesol darček, Kupko. Ty máš pre mňa? Yes! A vieš, o koľko viac si to vážim, že to nemá vôbec nič. S hokejom? Yes, ja som sa tak zlakol. Ja mám piklerik ponožky. Pozrite, hen. A nie sú pre vás. Vôbec. To je len pre mňa. Mua. Ďakujem. Som veľmi nadšený. Dobre, ideme končiť? Poďme. Ideme strašne, musím sa ísť s pišulakom. A ja sa musím ísť s pišulakom vycikať. Ďakujeme ti veľmi pekne. Ďakujeme ti. Ďakujem za pozvanie. Dúfam, že si to prežila s nami bez akékoľvek. A že ma nikto nevyhodí. Prečo sme nezačali s tým, že nemá priateľa? Kebyže začneme s tým, že nemá priateľ, my sme mohli vyvoť také sexuálne napätie, sme tu mohli urobiť. Čaute! Máme Pantheon, teda Pantenol, teda, no piče, jak sa to volá? Patreon! Patreon. Máme, Expecto Patreon. Máme Expecto Patreon a konečne, dámy a páni, vám máme možnosť ponúknuť možnosť vás sponzorovať nás. Je to úžasná vec, lebo prvýkrát v histórii celého tohto podcastu, ktorý som založil a Gabka som tam zobral a je to výborné a fakt máme super hosti. Konečne nastala šanca, že možno by ste nám mohli na to prispieť a nemusíme platiť 300 eur za diel z vlastného vačku my dvaja do prdele. Takže ak chcete, a prosím, určite chcete, lebo nám píšete, že chcete, prosím vás, toto sme spravili pre tých, čo nám píšu, kde máme Patreon. Tu máme Patreon! Niekde! Čo čaruješ? Hľadám, kde to je. Čo ja viem, kde to je. Na Patreon, tam klikneš a pošli. No to musia kliknúť? Hej. Ok, ne? Tak prosím vás aj kliknite. Aj peniaze poslať, aj také, hej. Okay. Musíte, ale no, prosím. Tak by sa dalo. Ďakujeme vám veľmi pekne. Ak nie, tak akože... Pozerajte aj tak. Aj tak to budeme ale robiť. Budete mať lepší pocit, keď pošlete euro. Dve. No, akože čím viac eur, tým lepší pocit. Hej, jasne.
A čím menej eur pošleš, tým rovnako to my budeme každé dva týždne robiť. Na čo im to hovorím? Ja to nejaký zmysel.